bajkerky a bajkery. Detská zvedavosť objavovať skombinovaná s dvoma kolesami je to, čo si asi každý predstaví, keď si povieme detstvo. Realita dnešných dní však hrá často proti nám. To je avšak len do momentu, keď stretneme ľudí ako je Peťa a Laco. Jedno stretnutie a slova sú úplne zbytočné, poznáte to však, radosť objavovať doslova z nich srší. <laughs> Voľnosť je to, čo ich charakterizuje a túlavé boty je ich najlepší priateľ. Mojimi dnešnými hostiami je Peťa a Laco. Sú to veľmi známi slovenskí bikepackeri. Vitajte v mojom podcaste. Ahoj. Ahojte. V prvom rade veľmi si vážim to, že ste prišli a že budete s nami zdieľať zážitky, teda, ktoré vo vašom... Ponímanie už sú veľmi bohaté a teda všetko by som začal otázkou, že čo pre vás znamená bicykel a Peťa, ako je to pre teba? Ja, bicykel? Uh, tak uh, asi každodennú vec, keď som chodila do práce, mm -hmm. ale zase uh, nie som úplne taký fanatik ako <laughs> túto Laco. <laughs> akože to už je pre mňa extrém, zase uh, nemôžem povedať, že by som úplne... Že... Teraz každý deň chcem a teším sa úplne na bicykel. Ja mám veľa dní, kedy proste sa mi nechce bicyklovať, ale Ale keď sa dá, tak idem. Hej, hej, hmm. takže proste pre mňa bicykel, je to z detstva zakorenené, ešte keď sme nemali auto, tak sme všade chodili na bicykli. takže... Jasne. A láci, ako je to pre teba? Ja to mám tiež asi z detstva zakorenené. Veľmi pekný pojem. Lebo tiež som chodil všade na bicykli, vždy všade ako v podstate presúvatko hlavné, mm -hmm. takže defaultne všade idem na bicykli, už rozmýšľam, keď niekde idem, že tak ako sa dostanem na bicykli. A potom prišli také intenzívnejšie bicyklovačky, až to teda dospelo do toho bikepackingu, takže okrem toho, že bicykel je presúvatko a dopravný prostriedok, tak je to aj miesto, kde človek spoznáva svet. Miesto, kde človek zašportuje, alebo teda aktivita, pri ktorej si človek zašportuje a jednoducho skvelá vec. Že je to taká kombinácia ako pre mňa, je to životný štýl, ktorý ti spojí všetko. No, všetko áno, všetko je to taký. taký životný štýl, určite áno. Super. A kde to všetko začalo? Pamätáte si na tie nejaké prvé styky s bicyklom, možno to nebol bicykel, ty si už spomínala, že to bolo detstvo. Hej, no akože celkom dlho, lebo vlastne tatino si spravil vodičak až niekedy po 40, čiže uh -huh. kamkoľvek sme išli o, k starým rodičom, hoci to bolo len 7 kilometrov, ale proste to si doteraz pamätám ako prvý brat, o, druhá ja, tretia mama, štvrtý tatino, takže o, nás bolo stále vidieť len na bicykli a ešte v škole sa mi vždycky smiali, že my sme cyklistická rodinka, takže všade. To je v poriadku, keď povieš naše priezvisko, tak všetci to berú rovnako, takže to je diagnoza, ktorá je myslím si, že je úplne pozitívna. Láci, a u teba to bolo asi veľmi podobné však? Mm, áno, ja som v podstate moje začiatky začal na takej žltej plastovej motorke, ktorú som mal, keď som mal asi 2 roky. A na nej som sa vozil po zahrade a okolo pochodníkoch v okolí, no a potom samozrejme, bicykel bol odjak živá však ako detsko som proste brúzgal na bicykli, pochodníko, okolo paneláku, neskôr som zdrhol z paneláku, išiel som do okolitých dedín, takže proste tak, jak sme hrávali ako deti futbal a hokej na ihrisku, tak, tak sme sa bicyklovali, to bola taká absolútna, jedna tretinu času sme trávili na bicykli ako deti, takže. A keďže sme v podcaste medzi bicyklami, bol bicykel aj to, čo vás spojilo? Nie. Nie, nie. nie. Akože je to aktivita, ktorú máme spoločnú, uh -huh. je tam prienik, ale nebolo to spojitko, nebol to trigger, ktorý by nás spájal. Nie, lebo ja som vlastne, keď som prišla do Bratislavy, tak ja som nemala za sebou ani bicykel, uh -huh. tak uh, som nebicyklovala, ja som to na dlhý čas úplne vypustila zo svojho života. Jasné. A potom som si akože zobrala nejaký m, ako z rodného mesta a potom som trošku bicyklovala, ale nič také, že by som akože chodila často. Len som chcela mať bicykel a a asi ešte ako kamaráti, keď sme sa poznali, akože len na začiatku sme boli kamaráti. Akože išli sme tak... na bicykli išli ako kamaráti, spoluval. ale nebolo to teraz, že sme sa spoznali na bicykli, alebo by sme sa cez bicykel nejakým spôsobom my dávali myslím, myslím do A si, že vtedy on si povedal, že so mnou nikdy na bicykel nepojde, lebo sme išli neviem kam to doviedne, či kde a ja. ani, ani za, za, za ten svet dojsť, lebo proste yes. som nevládala, bola som úplne, ja som bola veľmi... Akože zle na tom kondičku. To boli na Niekde sme boli, až, Nie, sme boli a proste. To, bolo úplne to sa mi tak páči, taká tá skromnosť. <laughs> a teraz tu sedíte predo mnou a pre nedávom ste sa vrátili z poročného tripu na bajkov a ako sa to pekne spojilo, že trip na Noizidler, kde ty si myslíš, že to nevíde, lebo máš zlú kondičku a nakoniec... No tak on je... nadával veľmi na to, aby, že, aby som, ale tváril sa, lebo chcel ma získať, tak tváril sa, že všetko je v poriadku, do večera, stále sledoval hodinky, že nepríde ani do polnoci domov. No, no ale tak super, super to vyšlo a uh, teda ty si predpokam, že aktivnejšie bicyklo a viem, že si aj nejakú, mm. ne, nejakú cestarinu robil a kde padli nejaké tie prvé začiatky, že backpacking, mm. backpacking, poďme to skúsiť? Kde to bolo? Čo k tomu viedlo? No, ťažko povedať, lebo ja som mal vždy túľavé topánky, čiže už ako dieťa, keď mi mama povedala, že tu sa bicykluje okolo paneláku, tak ja som zdrhol na druhú stranu mesta, alebo proste do iných dedín, už ako diecko, takže tie túľavé topánky som tam mal vždy aj som si robil taký špendlíkový denník, špendlíkový systém, keď som mali, že som mal mapu mm -hmm. a zakruškoval som si všetky dediny v okolí Levíc, z ktorých pochádzam, že kde som bol. Takže tie túľavé topánky tam boli, len tiež to nejakým spôsobom som možno, že nevedel uchopiť, alebo že, ja som nevedel, že niečo ako cykloturistika existuje. Mm -hmm. Hej, a potom keď už som bol dospelý a nejak som možno bol v Bratislave, tak som ok, videl som nejakých cykloturistov, ale tak to boli väčšinou rakúsky dôchodcovia, ktorí sa tu po hradzi presúvali. Čiže to bola taká kategória, že ok, existuje to, ale nejak neoslovilo ma to. No a potom nejako, ja som medzi časom začal bicyklovať tiež tak aktívnejšie, lebo som mal od detstva takú dlhšiu pauzu. A potom nejako sa to nejak to proste dozrelo v človeku, mm. že teda už som možno mentálne nejako dospel k tomu, že teda tej túlave topánky, že dať tomu nejakú formu. A teda v 2016. v novembri som sa vybral na prvý výlet. To som mm. sa vybral do Slovenska, do Lublane. A tam som, tam to vlastne tak začalo. Taká tá závislosť. Jasné, A sám si pekne spomenul, že veľa informácií tu nebolo, nejaký rakúsky cyklisti, že nejak si si študoval z nejakých zahraničných zdrojov? alebo... Nie, nie, vôbec, Aký hovorím, tým... ja som vôbec nevedel, že niečo ako cykloturistika existuje reálne, ako matne som vedel, že dobré, niekedy som v časopise zazrel nejakých uh, nejakých cestovateľov, že prešiel Norsko, mm -hmm. nie, ale to som proste videl ako decko v nejakom časopise, takže nikdy som to, nikdy tie moje túlavé topánky nedostali taký ten, mat, ten to materiálne uchopenie toho, že mohol by som to obrátiť na cykloturistiku. Znamená to, že si kúpim bicykel, kúpim si brašne a vyberiem sa niekde preč. Mm -hmm. Hej, ono to prišlo tak evolučne potom, že vlastne ja som dlho nebicykloval, respektíve maximálne také tie meské presuny, nejaký mm -hmm. commuting. A potom jedného dňa ukradli bicykel pred uh, ofisu. Tak, uh, taký starý horský, podľa mňa ho hneď zahodili do okryku a si chytal hlavu, že čo to ukradol, lebo to nemalo cenu nič. A potom vlastne, keď mi to takto ukradli ten bike, tak ja som bol nutený si zaobsarať nejaký iný bicykel. Mm -hmm. No a vždycky som chcel cestný bike, ako vždy ma to lákalo, len vždycky to bolo buď drahé, alebo ja neviem, keď som bol decko, tak mi na to nechceli dať rojčia peniaze, alebo to bolo drahé. Potom, keď som bol ja už starší, tak nejak som to z hlavy vypustil. tak som si povedal, že teraz, keď teda potrebujem bicykel, tak si kúpim nejaký cestný. Jasné. A že investujem do toho, to už bolo po 30 -tke tak som si povedal, že investujem do toho, kým teda mám 30 rokov, že však nebudem si kúpať bicykel v 50, -ke, keď už uh, si poviem, že už proste na ňom veľa vody nenamútim. Tak som si ho kúpil, no a chytilo ma to. Takže som začal jazdiť denne, jazdil som veľa, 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 asi dva roky a po tých dvoch rokoch teda už som sa tak začal zamýšľať nad tým, keď už som mal prejazdenú celú Bratislavu a okolie, že teda... Bolo by fajn nevrátiť sa večer naspäť domov, keď už som došiel niekde na juh Noizidlerze napríklad. Hej? Ale že pokračovať ďalej, že čo tam je. Hej? Viem, že tam je nejaké Maďarsko, ale netušil som, že čo. Tak ma to tak lákalo, že proste pokračovať ďalej, skúsiť, kam dojdem. No a tak som si povedal 1. novembra, že teda tam niekde sa vyberiem. Viete, a tá tvoja cesta bola podobná, alebo si sa tak postupne pridala k Glacovi, keď si videla, že, teda, že on to ja robí? Ja som o bikepackingu vôbec nič nevedela, že ani, že to vôbec existuje, takže hovorím, ja som nebola až taký uh, bicyklový nadšenec. Akože chcela som ísť niekde, len no, ja neviem, ja som tak, že sa bojím vždycky sama. Ja som není taký objaviteľ, že teraz o, tam idem, lebo ja neviem, všetky tie semafória prejsť vlastne z Bratislavy vôbec ako z mesta niekam von, tak mi to prišlo, že, že to je proste nereálne, to ja sa bojím. Keby ma niekto akože vysadil za Bratislavu a teraz sa bicykluj, tak akože OK, ale, ale nejak som to ja vtedy nebrala, čiže o bikepackingu som nič nevedela, ale čiže bolo to prvýkrát fakt, že s my keď sme sa dali dokopy, tak ja neviem, pár dní na to, týždeň, tri dní? No druhý. Druhý, hneď Alebo druhý prvý, deň. neviem, možno, že hneď, prvý, ja, hneď ja, druhý ja neviem, deň, druhý, ako no. sme si akože tak nejak asi povedali, že teda spolu chodíme, tak uh, sme boli na pive a sme si povedali, že a čo keby sme niekam išli a, a, a vlastne večer sme sa vybrali a... Ešte sme do Budapešti. A ešte sme do Budapešti. Len tak akože bez ničoho, hej? Také easy, ja už som mal za sebou nejaké dve, tri také väčšie cesty, takže ja už som sa cítil akože ja už som strašne skúsený a... Mm -hmm. A teda so mnou sa ani nič nemôže stať. Ale ja som akože vôbec, ja som e, nikdy a... ani nejako nestanovala, ani nespala v prírode, ani... No väčšinu veci mi bral on vtedy. Ako nejak som neniesla na svojom bicykli nejakú veľkú záťaž, čiže ja som išla ako keby na normálne. My sme ani nemali veci, ako ja som mal jeden spacák letný, to bolo v lete v júli a jeden spacák do minus 20 -tich. Jasne. Takže, takže proste ona spala v tom spacaku do minus 20, hej, a to bol júl, stupňov, takže proste nemali ja sme ani výbavu, vík, ani ne. nič, hej, a ja aj vtedy, keď už som nejakú výbavu postupne začínal mať, tak stále to bola taká výbava ešte, že nevychytaná, akože nebolo to ultralight, hej, to, to mm. boli také veci, že fakt ja som mal stan, ktorý vážil 4 kg, mal som spacák, ktorý bol takýto veľký, do minus 20, ako skvelý spacák, ale proste na bikepacking na Slovensku úplne zbytočný. hej. Takže karimatku som mal na fukovaciu síce, ale ešte takú tú prvú verziu, čo bola taká dlhá, taká hrubá, hej. keď bola v rolo z, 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 z Takže, valec. Čiže, keď čiže, Peťa bola za tebou, no, tak nevidela na cestu. Hej, čiže ja som, še... bol, ja som naložil bicykel proste 160 km, kilami, lebo som takto nejako dal dokopiť takúto podivnú výbavu mm -hmm. hej, a všetko to naložil na jeden bike, lebo ona ešte nemala ani brašne, ani nosič, ani nič. Yes, Mala iba svoj hej, hej, Ale tu, tu chcem počiarknúť takú tú prírodzenosť, že nešli ste tou cestou, že potrebujem si všetko zabezpečiť, vyskúšať nášto a potom pôjdem, že Nie, si sa sme, rozhodli My sme vždy všetko. Tak všetky, vás, no, no. Ale ja som, akože zase, ja som ani nevedel, že niečo také existuje. Že ja som... Proste človek v bežnom živote nerieši, že keď si kúpiš stan, povedzme, ja som si kúpoval stan na nejaký splav, tak tam ti to je jedno, či má stan 3 kg, 4 kg, 5 kg. Proste tam riešiš, aby bol pohodlný, veľký. Hej? Aj keď som minul sám. Čiže ja som si kúpil stan pre troch ľudí a tešil som sa, že mám tam veľa miesta. Jasne. Hej, a vôbec ma nenapadlo, že však, ale nemusel by som kúpať 4 kg stan. Hej? A An. keď som potom aj začal bicyklovať, tak mne to vôbec nejako netrklo do hlavy, že však ale existujú asi aj kilové stany alebo 1,5 kilové, tak si lacnejší. Proste, ja som sa nad tým nezamyslel. Čiže bola to taká Hej. prírodzená cesta tým, že ste viac chodili ano. a viac ste ale potom... Ale to bol ešte taký zalúbený, to človek akože robí také veci, že jej sa teší. Hej. Lebo pre mňa to bola fakt prvá noc vonku a bez stanu, lebo my sme vtedy nebrali ano. stan. Ano. Čiže ja som prvýkrát spala v prírode len tak na karimatke, no tak som bola ja zošokovaná, keď dačo šušťalo v tráve ješko a to bol no? Ježko ja som mu skoro vyskočila na hlavu, lebo pre mňa proste prvýkrát v živote a teraz ešte pred ním sa nejak odmalovať, hej, na večer alebo niečo. Proste sme na cestách, nemá človek taký ten komfort, no. Takže no. bolo to veselé. A, hey, no. <laughs> čo, čo, Čo sú tie najväčšie emócie, ktoré vám rezonujú v hlave z tohto prvého tripu. Ty si veľmi pekne spomenula to, že predsa sa prvé rande väčšinou býva niekde inde, ženy chcú byť dokonale krásne, akože za podmienok na bicykli sa to možno čiastočne dá, ale e, aké to bolo? No pre mňa ťažké, lebo akože ako musela som sa odmalovať, ako ja by som bola schopná mať o, nejak ten make-up alebo proste niečo na sebe aj tri dni, ale tak... O... K aspoň som videla, ako bude reagovať, ale ešte bol tak veľmi zalúbený, že ešte to, ešte to zobral. Takže... A Laco, pre teba to, aké bolo? Pamätáš si na to? No, pamätám. Bolo to príjemné. <laughs> Super. On sa tešil, ja som sa tešil sa, že vôbec som tam. Ja som sa vtedy. tešil a bolo to ako, myslím, že sme to aj celkom s prehľadom dali a nejako, tak išli sme len do Budapešti, čiže to zase nebol nejaký, no, že... Pre mňa najviac, akože, že tak strašne veľa kilometrov. No, tak ale kedy. pomaličky sme, som ťa tak do toho dostal. Hej, sme si tak, že... že si zvolil takú tú prirodzenú cestu, že prvý tri bol takýto a potom postupne... Uh... Bolo to, v, v bolo to v, v, domácom prostredí, dajme tomu, hej, že stále no. si kúsok od Bratislavy, si na Slovenskej nejaké dedinke prvýkrát spíš, keď sme spali, to bolo v Kľúčovci, dedina pri Dunaji, takže stále je to také, že no, nevybrali sme sa do Južnej Ameriky hneď z hurta. Ale zase on ako spomínal, že mal uh, také túľavé topánky, tak ja som vôbec teda od detstva túľavé topánky nemala, ani som vlastne akože v detstve nejak uh, nenavštívila žiadne krajiny a napriek tomu, že už som bola nejaký čas v Bratislave, tak uh, ja som proste nikdy nebola ani len v Maďarsku alebo proste niekde ďalej, čiže vlastne na všetky cesty a akékoľvek uh, cestovateľské a objaviteľské veci a Vlastne môžem povedať, že úplne všetky cestovateľské zážitky mám len s ním. Ja som do mm. vtedy vôbec nechodila mimo, akože, alebo do zahraničia a vo Viedni som bola asi len zo školy, zo strednej. A teraz, keď sa spätne na to pozeráš, ako to hodnotíš? A, tak... <laughs> <laughs> akože ten výlet? Nie, nie, tak celkovo tak... tú cestu, že vlastne mala si nejaké spojenie s bicyklovaním a potom si mala nejakú pauzu a potom to prišlo takto, nazvem to, že nečakanie, že si sa ocitla v niečom, na čo si nasadla a vlastne postupne ten vlak sa zrýchloval a z jednodňového tripu to A bol... to zo začiatku ešte asi nebolo až také úplne, že by sme potom po tom prvom tripe mm -hmm. akože do Budapešti, takže by sme nejako išli potom častejšie. Ono to nebolo... Myslím si, že on skôr chodil ešte rok, dva sám. Ono to nebolo z také z hurta. My sme šli do Budapešti, mm -hmm. potom sme rok nešli asi nikde, ja neviem. Na druhý rok sme išli kde sme išli? Uh, áno, išli sme, to, to, bolo, to, bolo, to, bolo, to bolo v jednom leto, sme išli do Budapešti a potom na veľkú noc o rok sme išli pasa Bratislava, 4 uh -huh. dní. Čiže stále to bolo len také, že ako kvázi veľmi, veľmi komfortné, stále len, že, že ideme Dunaj, ideme, stále sme tu za rohom. Ale nebolo to také, že by sme hey. každý víkend alebo ja neviem, hey. každý mesiac niekam chodili. Potom, Hovorím, to no. bolo fakt raz za rok sme sa Rok na to a... sme už na 9 dní na Istriu. No. Preto hey. sa pýtam a rok na, na to sme šli na 3 týždne na Balkán. Hey. Čiže ono to tak ako, že zase taká evolúcia, hey? že postupne to šlo. Čiže postupne a to je veľmi no. zaujímavé, pretože o tom som nevedel a vlastne postupne ste nabalovali a teda stala sa asi aj tá frekvencia častejšou. Čiže... Keď to zoberieme takto z hľadiska nejakej histórie, tak kedy, kedy začali tie týždňové a viac dlhé tripy po celej Európe a teda naposledy ste sa vrátili z toho poročného, že prišlo to tak prirodzene alebo začali ste to nejak plánovať alebo aké to bolo? No, tak jak som povedal, tak pomaličky evolučne to prišlo, že stále sme nabalovali viac a viac. Hm? A to už či spolu alebo ja sám so sebou. To je jedno, Vždycky sa nabalovalo postupne viac a vždycky sa nabalovalo nejaké dlhší výlet, nejaká zaujímavejšia krajina a takto sa to postupne vyvíja až doteraz. Akurát keď už sme potom boli v takom stave, že už sme, už sme boli aj tri týždne, alebo ja som bol sám so sebou proste týždne, ročne aj na dvoch, troch takých dlhších výletoch, tak to už je zase taká evolúcia, že si človek povie, že tie tri týždne sú málo, že by som chcel byť aj dva mesiace, alebo tri mesiace, hej, alebo proste pol roka. No a už to potom v tej hlave vrta, až ti to tak dlho vrta, že skôr či neskôr to zrealizuješ. Jasné. A pekne si spomenú, že dva týždne, tri týždne a vrta ti to v hlave. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že čo, čo je za tým, že je to taký ten bádateľský charakter, alebo čo je za Neviem, tým? Neviem, tak túľavé topanky som mal o decto, ale čo je za tým, no... Neviem. Po, skúsim sa spýtať inak, že si v nejakej novej krajine a povie si len, že chce ísť ďalej, ďalej, alebo ťa poteší to miesto, dokáže sa zastaviť a si to miesto nejak obzrieť, alebo užiť, alebo ako to máš? No, takto. Ja keď idem do nejakej krajiny, a ja väčšinou mám nejaké body záujmu, ktoré chcem vidieť. Takže ja si spojím, ja si spojím v podstate to, čo tam chcem vidieť, či už je to nejaký kopec zaujímavý, nejaké stúpanie, alebo je to nejaký prírodný úkaz, neviem, kaňón, more, pláž, volačo, proste v každej krajine niečo také, také špecifické pre tú krajinu, čo chceš vidieť. Takže takto si to nejako spojím, no a keď tam prídem, tak sa prirodzene teším, si to obzriem a, a chcem vidieť viac. Takže neviem, nejako asi takto by som ti odpovedal. Ale ja si osobne myslím, že to nie je až tak o tom, že chce vidieť nejakú konkrétnu krajinu. Podľa mňa celé to u neho vzniklo z toho, že tam je tá sloboda. Že, že úplne vypne hlavu, fakt myslí len na to, že kde, kde, si nakúpi večer, čo bude jesť. Proste podľa mňa jemu nešlo o nejakú špeciálnu krajinu, že niečo chce, tak jasne chcel akože objaviť nejaké iné krajiny, ale Išlo skôr o tú slobodu, že možno, že keby aj ozaj bol, akože len po Nemecku alebo niekde blízko a bol by v Nemecku aj mňa pol roka, tak proste možno, že tá sloboda taká toho, toho, toho že, aj, že môže, áno, áno. môže... nemusí ja... rozmýšľať nad každodennými áno. starostiami. Ja to poviem na seba. Ale zase je to ten životný štýl. Áno. Je... To je to presne, že dnes sa zapáčil ten životný štýl toho, byť na ceste. Mm -hmm. hej, čiže a f, áno, tam potom už nejde tak veľmi o to, že či ty uvidíš konkrétnu nejakú vec. Jasné, že už uvidíš, lebo keď niekde ideš, tak nepovedem proste cez nudné územie, povedem cez zaujímavé územie, hej. ale áno, skôr tam ide o ten životný štýl toho, že keby som tam šiel autom a uvidel tú istú vec, tak ma to nebaví. Hej. Alebo... Súhlasím. Z vlastnej skúsenosti no. poviem, že ten svet z bicykla je iný a je to určite spojené aj s tým, že človek je unavený, musí teda vynakladať nejakú silu, ale tá krajina sa vidí inak. A tu sa dostanem k tomu, že teda nejaké také začiatočné tripy, kde to všetko začalo a teda ľudia, čo vás poznajú, už vedia, že ste si aj niečo také, že vážne prešli. A keď sa dostaneme k tomu tripu, z ktorého ste sa teda momentálne vrátili, tak to bol teda najdlhší trip, hej? Boli ste pol roka mimo. Áno, Pol roka. Dobre. A tu sa spýtam, ako sa dá prežiť pol roka spolu? E, pre divákov asi tí, čo chodia, vedia, že klasický vzťah býva ťažký, ale takto na bicykli tak. spolu, dvaja ste stále spolu. 24-7 sme spolu. No jak za korony, väčšina Slovenska, takže asi v pohode. Hey. <laughs> tak dá sa. Tak ja neviem, ja väčšinou odpovedám, keď sa ma niekto spýta, aké to bolo, tak ja hovorím, že nebolo uh, ťažké to bicyklovanie, ale mm. bolo ťažké vydržať s vlastným manželom 24-7, takže uh, ako je to ťažké, ale nie je to nereálne, akože nie, nie je to, že by sme boli úplne spolu, tak uh, on ako rýchlejší, tak keď je kilometr vpredu, tak asi štvrt dňa, koľko si jazdím aj len tak sama, lebo proste je vpredu. Jasne, tak tá, tá, tá rýchlosť asi ale, sa nedá nejak zladiť. Ale zase nerieši človek tie každodenné hlúposti, že niekto sklápa dosku, alebo po sebe umýl riady, alebo niečo proste... Že je to také... Uh, odstúpenie z reality. Hej, je to také, také slobodné alebo. a vlastne nechcem povedať, že sa nemá o čom baviť, ale akože nemá. Nie je to... Rozoberáme, že kam ďalej, čo ďalej, kde by sme asi mohli spať, čo si kúpime na večeru, ale neriešime nejaké hlúposti. Ok. Takože, asi, asi že tak. Tým pádom sa to dá. Dobre. A ako sa takýto tri plánuje, alebo ako to aby prediv, ako sme to nejak ozrejmili, prišla myšlienka, poďme na pol roka na bicykel. Mm -hmm. Kde to začne? Aké, aké sú tie plány? Že či by si nám vedel toto? Asi z technickej stránky sa budem teba pýtať. Z technickej stránky je to v podstate jednoduché. Máš nejaký časový rámec. Povieš si, že ktorú časť sveta chceš vidieť, no a už si potom fakt náspoviš tie body záujmu na nejakou čiarou, aby ti to vyšlo zhruba na nejaký rozumný počet kilometrov, ktorý máš šancu dať za daný počet dní. Mm -hmm. Hej, čiže keď sme napríklad vedeli, že vedeli sme, že chceme ísť do Európy, skúsiť, e, vedeli sme, že, lebo v podstate prvýkrát sme boli aj ja sám, ale aj spolu sme boli prvýkrát, že fakt, že pol roka. Hej, predtým to boli rádovo týždne. Takže skúsiť si, že či tak človek vie fungovať dlhodobo na ceste. A to sa najlepšie robí v Európe, lebo v Európe sa vieš vždycky vrátiť, v Európe vieš máš vždycky vlaky, infraštruktúry, všetko. Nie je to, že teraz si povieš niekde v Arménsku, že stačilo mi, tak už máš zložitejšie návraty. Takže tak sme si povedali, že Európa, no a tým pádom v Európe kam. Hej, takže hmm. vedeli sme, že vyrážame povedzme v auguste, tak nám to vychádzalo, čiže potrebujeme ísť niekde na juh, lebo budeme cestovať prevažne v zime alebo na jeseň. Takže zase prichádza do úvahy to Španielsko, Portugalsko. Kým ešte je leto alebo pekná jeseň, tak sa dá obísť trošku sever. Tak sme do toho zaimponovali, zakomponovali ten Amsterdam. No a vznikla z toho proste nejaká trasa, nejaká myšlienka, že čo by sme mohli vidieť, v akých krajinách sme neboli, kde by sme chceli ísť. Ale teda môžem povedať, že celú trasu naplánoval on a len mi povedal, že asi približne, ako ja som stále vôbec nevedela, že kam úplne konkrétne alebo nejaké konkrétne Ale miesto. Ale to som nevedela ani ja, ja som si akože neplánoval, lebo to sa nedá zase na to, to, ti proste, nie, to, nie. To, to, ti aj mapy padnú, keď si to tam nakreslíš 11 tisíc kilometrov. takže to sa nedá pýta, že či, hej, to či... sme mali na plán, či, či máme presný plán, len nemáš, to sa nedá presný nemáš. plán. Človek nevie, či bude pršať, kde bude proste, či A bude niekde či nemáš kríny. šancu proste, keď ťa čaká, nie, neviem, 10 je. krajín, tak v každej krajine si vykresliť každý jeden zaujímavý hrad, každé jazero, každú lagúnu, každú nejakú mesto a proste všetko a všetko si to spojiť. To proste máš len hrubú predstavu, že teraz OK, tak vždy som chceli ísť k prameňu Dunaja, tak chce, je to cestou, tak pomeme popri Dunaji, uh -huh. hej, tak sme išli, kým sme prišli k prameňu. Odtiaľ, že pome do Beneluxu, lebo nikdy sme tam neboli ani bez bicykla, ani s bicyklom, tak pomeme to tam preskúmať, tak sme cestou vymietli Luxembursko, Holandsko, Belgicko, OK, to ešte bolo relatívne akože na začiatku, takže tam som si ešte vedel nakresliť nejakú, nejakú čiaru, že tak tu sú nejaké mesta, tak to nejako spojím. Tam som ešte mal pomerne konkrétnu predstavu, ale tiež som neriešil, že ja neviem presne, že tu pri tomto meste je takýto hrad, tak idem k nemu. To ne? sme všetko hľadali To operatívne. Som vedel tak, áno, že ideme Dali do Amsterdamu, je Utrecht, tak dobre pozrieme Utrecht. To ja som väčšinou googlila, hey. že dobre, dala som si mesto a dala som si do Google, že čo vidieť. A proste podľa toho, či nám to vyhovovalo, či sa tam dalo ísť na bicykli. či... A potom presne takto to bolo, to že to už to sme Google. vedeli, povedzme, že ideme potom popri Atlantiku dolu do Bordeaux, cez Francúzsko, ale ty ešte nevieš presne cestu, kadiaľ, nevieš presne, nemáš to úplne, hej, takže ty len vieš, že pôjdeš tade, ten smer. A potom, keď si, ja neviem, týždeň noťal, tak už sa ti to tak ujasňuje v hlave konkrétnejšie. Vidíš počasie, aké bude, vieš si už pozrieť konkrétne na mape tej danej vrstevnice, že či tam sú nejaké veľké kopce, či nie sú. Vieš si už deň-dva dopredu pozrieť, že čo konkrétne sa tam nachádza, hej, čo ťa mm -hmm. čaká. Lebo to už si pozeráš ako keby ten mikrosvet toho, čo ťa čaká najbližšie 2-3 dní, povedzme tam už sa a, vieš tým vyhrať. A dáva to asi aj zmysel sa no. zbytočne nedávať pod stre, že toto musím stihnúť, aby človek to mal tak, že sa z toho raduje a nemá nemá taký strej, že musím a Tak stihnúť. ale stále sme mali, lebo my sme mali, stále. že v decembri chceme byť v Malage, respektíve na Vianoce, alebo pred Vianocami, alebo proste tak nejak, čiže podvedome stále, akože sa to tlačilo. No, ono, takého, to bolo, ono to bolo že tak, že my sme tam si povedali, že do polky februára chceme priznať na Slovensko. Slovensko. Uh -huh. uh, Takže nejakým spôsobom sme boli ten čas limitovaný tým, že nejak musíš proste matematika nepustiť, musíš sa nejako posúvať, aby si to stihol. Mm -hmm. Hej, takže ja som vedel v hlave, že musíme zhruba tých 70 denne dávať, aby sa to celé stihlo obísť tak, ako chceme. Čiže áno, niekedy v decembri sme plus minus malagé. zároveň ťa trošku tlačí čas, lebo potrebuješ zdrnúť pred zimou na juh. Čiže už keď, ja neviem, bol október, tak sme vedeli, že už fakt treba ísť na juh do Španielska. Lebo už sa, pre, už sa ako skracujú dní a prichádza zima. Takže áno, vždycky ťa niečo tlačí. Není to teraz také, okay. že úplne som na pohodu a idem 20 kilometrov denne a teraz pojdem tuto... Ale vďa túto... vďaka, vďaka hmm. nemu sme neni tele, teraz stále ešte v Španielsku, lebo, lebo akože on stále mi hovoril, že keby išiel mojim štýlom, že... Tak vďaka, ja, ja, hey, no, ja, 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 oh, ja som ten bol tam ten, čo robil... On je zameraný na výkon oh. a na tie výpočty a uh, ja som si to chcela u, užiť, čiže hmm. ja som videla, o oh, pekné miesto a šoka, čo tu nezostaneme? A Tak dajme dneska len 20 kilometrov a proste musel ma tlačiť. Že do toho, že nie, musíme ísť, ak chceme, lebo proste nedáme to. Dobre, takže toto je plánovanie tripov ako takých a teraz nejaká technická zábezpeka, respekcie bicykla a všetko. Toto ako riešite? Abo asi Láce, ako to riešiš? No sme si museli našetriť, aby sme si kúpili všetky tie veci. Áno. väčšie Musíš mať nejaký budget na začiatku, že čo na to môžeš minúť. To sme si stanovili na začiatku vyšiel, vyšlo to asi do centu, dá sa povedať, že normálne nám to, ani, ani, sám by som to, akože, jak sme to naplánovali, tak to vyšlo, že ani nechápem, ako to mohlo výjsť, ale vyšlo, lebo mm. sám som neveril, že to, že to vyjde. Takže to vyšlo, musíš mať nejaký budget, no a potom technikálie, veci, akože bicykel, brašňa a tak, no ale tak už nebol to prvý výlet, už sme mali veľa skúseností z iných výletov, tak sme vedeli zhruba, že jak sa správa bicykel, jak sa správa brašne, čo potrebujem, čo nepotrebujem, ako karimatku mi treba, aký spacák mi treba, ako zase nehúpli sme do toho, lebo tam bola za tým tá evolúcia, hej, takže. Ale akože mali sme nejakú o, pôvodnú výbavu, ale chceli sme lepšiu. Tým, že je to proste na ročné obdobia, tak ano. človek ano. potrebuje lepšiu karimatku, lepší spacák, lebo proste na krátke vylety ti stačí aj obyčajný spacák a nejaká, akože možno lacnejšia karimatka, lebo a ideš v lete, väčšinou tie krátke Nej. výlety, teraz Ale... sme ešte na zimu, takže trošku Čiže tam bolo treba mať zimné veci, veci doriešiť, nejaké no. páperovú bundu si kúpiť, e, fakt, že Hej, lepší no. spacák, ja som si kúpila väčšie ortlíby, e, niečo na, na prednú tú brašňu na, na riadidla. Tak Hej, hoľkovo. trošku tiež, lebo predtým ja som až tak neriešil, teraz sme fakt tej bicykle naložili, takže museli sme to riešiť doslova, že do nejakého šrobika, že či mám na prednej vidle diery na to, aby som tam dal nosič, aby som tam mohol hodiť 2 10 litrové ortliby. Hej. Lebo na, v lete, keď idem na trojtyžňový výlet, tak nepotrebujem na prednú výdlu vôbec nejaké tašky dávať. Nemám toľko batožiny. Hej. čiže nie, nikdy som túto otázku neriešil. A teraz zrazu, že ako to tam namontujem, keď tam tie diery nemám. Hej. Takže rozmýšľaš, aký je systém uchytenia tých nosičov. Trošku testuješ, trošku, trošku skúšaš, Akože áno, je tam tá technická stránka, že musíš to nejako vymajstrovať. no ale... Pre možno informáciu pre poslucháčov a sledovateľov, koľko na konci má bicykel váhu ako taký? Možno, či sa nejak váha líšim tvojho bicykla a tvojho, aby si ľudia vedeli predstaviť. Ani sa možno ako... nelišila, okolo 50 kg mal ten bicykel. Jeden akože aj druhý. spolu aj s bicyklom. Len čo sme si všetko teda naplánovali a jak to tam dáme a jak to krásne uložíme a koľko to bude mať kil, to bolo všetko fajn. Najväčšia sranda bola to, že sme si to nikdy nevyskúšali naložené. Uh -huh. A ísť s tým, pretože najvtipnejšie bolo to, že teda vyšli sme už z paneláku a uh, ja som to nevedela rozbehnúť, lebo to bolo proste tak ťažké, že ja som, ja som na tom bola tak v strese, Ako že prv prvých, prvých pár metrov ja som myslel, že sa rozplačem, lebo to nebolo vôbec jednoduché, tak ťažký bicykel som nikdy v živote nemala a nevedela som s tým karovať, jo, nevedela som čo je len do jemnej zákruty ísť, ja som hneď noha dole, že to, to, ja nedám do zákruty, takže... Ako predstaviť si pomer tvoje váhy a toho, čo si ťahala, <laughs> je taký no, Toto asi. sme trošku nedochy, nevychytali, lebo ako s veľkou slávou sme odišli, všetkým sme to oznámili, Nachystali sme boli mentálne z roboty sa sme sa dali výpovede <laughs> a všetko a fakt to vyzeralo že za 10 metrov sa vrátime lebo to, to, kričala, sa nedá, že to sa nedarí to sa Ja riešiť, to nedokážem je? že ja to nedám že už sú už slzy na krajičku, že ja to nie ja to nedám normálne sa nevedela na to vysadnúť ani proste pohybovať. No teraz a... mám opačný problém, neviem, s klasickým bicyklom nenaloženým. Okay, a čo, čo, bol ten moment, ktorý vám pomohol sa posunúť cez toto všetko, že sú ťažké bicykle, nedoplánovali sme tam, teda napriek tomu ste šli a vyrazili Išli ste. sme hneď na pivo. Tak už sa, ja. ešte sme hneď na pivo. Ako tak, už sa vrátiť nemôžeš, to už by si bol strašne hey, strašne by sme boli zatrapný. Hej, a tak my sme išli vlastne, my našťastie bývame veľmi blízko hrádze, tak mm. v Takže Petržalke, takže my sme to mali, ja som ti aj hovoril vtedy, že však dobre, pome pomaličky na hradzu, máme to pár metrov, pome tam, potom po hradzi je to rovinka. A v podstate my sme išli ako keby tú Dunajskú cyklocestu smer pasav, čiže stále tam bolo taká tá... Zase to tam bolo také, že ideš postupne nabíjaš, hej, že... Nejdeš rovno cez Karpaty. Takže ideš ako, že OK, tak ideš rovno, no proste držíš to, ideš rovno, ideš 20, tak nemáš kde spadnúť, je to rovná cesta, je to cyklocesta, nie si v trafiku. Ale akákoľvek zákruta no. alebo niečo pre mňa to bolo. A také, potom sme že, si, potom sme šli na pivo s jedným kamarátom, na pivo s druhým kamarátom, čiže vlastne my sme ešte dve piva dali na hrádzi, kým sme sa vymotali z Bratislavy, také <laughs> rozlučkové potom už to prešlo. A, že stres. mňa nie, myslím, myslím, že to prešlo až po takom prvom, druhom dni, lebo druhý deň, už teda, keď som mala znova na to násadnúť, tak to isté preboha, to je strašne ťažké, to je, ja to nedám, ale nakoniec som potom na tom jazdila už fakt jak diabol, že už mi to bolo všetko, už to bolo, takže... A no, už aj na tom hej, a... Všetko. Uh -huh. Už tie je všetko jedno. Asi hej. v prvom momente som si vôbec nevedela predstaviť, že akákoľvek zákruta, akýkoľvek kopec hneď dole noha a proste takto ma triaslo, ja som proste vôbec nedokázal. Z mojej strany to poviem tak, že je to obdivuhodné na ženu, že sa vôbec na takéto niečo dá a keď človek to má naložené, tak z vlastnej skúsenosti hovorím, že tie prvé dni sú také, že v pohode človek sa s tým nejak naučí, ale ten pomer tvoje váhy a teda toho celého nákladu je iný ako u nás chlapov väčšinou. Takže klobuk dolu a... <laughs> že teda ste sa takto postupne posúvali a potom asi tie ďalšie dni už to bola také prírodzená vec, ráno sa zobudíte a tu sa dostávam k tomu, že ako vyzerá taký klasický deň u vás, že skúste mi ho opísať. Zobudíš sa? Asi v akom intervale? Tak v lete, so slnkom väčšinou sa budíš. To znamená, že v lete nebol problém o 6. byť hore, a v zime zase, keď si v Španielsku a do pol deviatej tma, tak fakt, že do deviatej nechceš vyliezť zo stanu. Mm -hmm. Alebo zo sa ako, no nechce sa ti do tej tmy. Takže vyslovene, že so slnkom sa zobudíš a no, my sme takí, že je ráno že akože sme sa asi pol hodinu len tak mátorili okolo, nekoordinovane, lebo ešte človek je taký neprebudený a nič. To sa len tak mrvíme. Potom sme to nejako zbalili, ja som väčšinou uvaril nejaký čaj, alebo kávu, alebo teda tebe ča, tebe, sebe čaj, tebe kávu. A celé sme to spakovali a vyrazili sme. Väčšinou sme vyráželi o nejakej 11. No veľmi neskoro, lebo my neskoro, sme takí, že my ráno proste nedokážeme nejak... Mňa fascinovali vždy, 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 tí cestovateľia, ktorí proste a ráno so slnkom a zbali sa a vyrazí. Ja neviem, nám to vždycky tak akože vyšlo, že tá 11. hodina je pre nás ideál. Mm -hmm. A som si vždy vrala, že to bude hrozne vyzerať na tej strave, že my vyrážame o 11. <laughs> ale ono to tak je, ono, akože ono to znie, no, ale... ono to blbo, ale zase potom bicykluješ celý deň. No, ale až do večera. Čas... Večer, večer dobicykluješ. Veľakrát je už tma. Tak len rozložíš si spacák, karimatku, prípadne postavíš stánok, staváš, ideš si spraviť jedlo, naješ sa a ideš do spacaku. A väčšinou už večer je aj tma a ani nemáš už energiu alebo chuť robiť nejaké aktivity, ako aktivity zmysla, že ja neviem napísať si denník alebo volať čo si len tak, rolovať na mobile, proste nejaký taký relax. Hej, že to ráno bol vlastne jediný čas, keď sme mali taký akože čas voľný pre čas. Seba. Hej. Lebo inak celý deň bicykluješ, takže inak by to bolo fakt, že zobudíš sa, bicykluješ, spíš, zobudíš sa, bicykluješ, spíš. Také navnímanie spíš, aj, aspoň, že áno, niekde že sme... Proste len tak sedíš niekde pohodený na tráve a oddychuješ hodinku a... Akože chápem, že, že bolo by asi lepšie niekedy proste vyraziť skôr, ale... Nech sme si to koľkokrát povedali, že dnes vyrazíme skôr, tak proste to väčšinou, Nej, akože fakt ale 98%. Potom sme, to, potom sme či... zistili, že aj keď vyrazíme o 12.00, niekedy sme vyrazili o 1, ale to už boli extrémy, ako výnimočne, keď nejako, z dôvodu, dôvodu, tak aj tak sme do večera dali tých 80. Jasne. Lebo zase my vieme tak jazdiť, že, že keď sa pohneme, tak ideme furt. Že už nepotrebujeme pauzovať popri tom, ale to zase strašne závisí od toho, čo ťa ten deň čaká. Je, že keď napríklad vieš, že kopec, nejaké mesto, potrebuješ tam prísť ráno, aby si sa do večera vymotal, musíš tomu usposobiť ten denný režim. Keď veľakrát vieš, že ten deň nebude nič zaujímavé, lebo je to proste len nejaká rovina niekde a cez sa nenachádza žiadna prírodná krása, žiadna nejaká zaujímavosť, mm -hmm. tak vieš, že nemáš dôvod stáť 80 km, proste buchneš to za 4 hodiny a... Máš Jasne, čiže, hej, čiže, aj keď vyrazíš o druhej, tak do šestej si vybavený. Hej. Čiže taký ten váš denný target bol okolo 80 km. Tých 70, 80, ako sa podarilo. V poriadku, čiže ráno sa zobudíte, máte takú hodinku, kde si porobíte veci, dáte si aj kávu tri. alebo čaj. Aj tri, hej, nazvime <laughs> tri. To tri. Ale ono, ono, sa to zdá, že tri, ale tam je furt čo robiť, lebo Ty vlastne si častokrát vonku. Častokrát sušili sme presne, častokrát sušíš, čiže no nebudeš to baliť mokré, takže radšej počkáš, kým to na to slnko uschne. Mm -hmm počkáš, popri tom si spravíš čaj, naješ sa a to ti prejde hodinka a a nevieš ako, hej. Kým to ano. potom celé zbalíš, nachystáš sa na bajk, tým, že máš vlastne, takže fakt, že niekedy akože to boli 3 hodiny, ale zase si človek ani moc neoddychol, že fúr bolo, čo robiť. Áno, čiže sadnete na bajk a potom vlastne idete. Potom sa nej. ide, potom sa väčšinou išlo, väčšinou sme mali takú väčšiu pauzu o nejakej druhej, tretej, že tak odhadujem, že to tak vyšlo že vlastne z rána sme, no z rána, od tej 11. sme vyrazili, išli sme, išli sme, išli sme, povedzme 2-3 hoďky a keď sme mali urobených nejakých, ja neviem, 40-50 kilometrov, niekedy to bolo menej, niekedy viac, tak sme niekde dali nejakú pauzu, nejaký kvázi obed alebo nejaký refresh alebo volačo a potom sme pokračovali do večera. Ale to tiež strašne závisí od toho, že napríklad v zime sme stáli minimálne, Čiže ako najviac kilometrov sme urobili, keď pršalo, alebo bola zima. Hej, lebo... Že v januári, no, lebo tie zima neváči. nestojí. Že? Lebo v lete, v lete sadneš niekde pred supermarket, kúpiš si pivko a vyhrievaš sa tam na slnečku hodinu a pol a nechce sa ti nikam ísť. Áno, áno. takže v lete je to presne také, že stuha sa ti pohybuje dopredu a v zime zase ideš, lebo nemôžeš sedieť len tak. Takže furt ideš, ideš, ideš. Jasné. A potom vlastne na konci dňa spávate, predpokladám, že mimo kempu, alebo máte tak, že keď treba... Spávali sme, pre... akože vždycky sme spávali vonku. Uh -huh. Takto, z tých 185 nocí sme spali v... na ubytku asi 30 krát, inak sme spali vonku. Uh -huh. A z tých 30, ale tých 30 krát to skreslo je to, že sme boli 10, 10 dní v Malage non-stop v jednom rade v decembri. To bola taká ako keby no, dovolenka to v dovolenke. Ako dovolenka, že to, je ako to už bola taká je... odmena, že došli sme, kam sme chceli, a že od tej malagy je to viac menej už návrat domov. Hej, takže takže prevážne, ako v drevej väčšine sme spali vonku. No a potom to vyzeralo tak večer, že my sme museli nejaký obchod nájsť do večera, čo tiež trošku sa treba zamyslieť o nejakej tretej, štvrtej, že teda kam večer prídem, aby tam bol nejaký obchod, aby som neskončil v nejakej nejakom súvislom páse malých dediniek, kde 40 kilometrov není obchod. Mhm. <laughs> alebo v lese alebo niekde, tak proste večer o nejakej 5. 6. nakúpiš jedlo, vodu, hlavne kvôli tej vode teda, lebo potrebuješ na varenie a na umývanie nejakú vodu a to je ťažké, tak to nakúpuješ večer vždy operatívne a potom hľadaš miesto. A niekedy to miesto nájdeš veľmi ľahko a niekedy ešte putuješ dve hodiny a nevieš nájsť nič, kde by si sa mohol zložiť na večer. Takže že to je to, sa vám boj. stalo, to, že hľadáte správne miesto, hľadáte a sa dostanete do nejakého momentu, že už je tma. No, Potrebujete. bola aj jedna hodina už bola. Ne, aj po ako v extréme sme boli a hneď už do jednej. No. Prvá noc bola taká, že sme... Uh, hneď prvú, no, hne, hneď hneď prvú noc hneď sme nechci. vyhoreli ako úplne natrapákov, lebo my sme prišli do Viedne, plný sebavedomia, však pohoda, proste sme stále len tu. Poznáme to. to. Poznáme. Niekde lahneme, budeme spať. Úplne. Prvú no, že ono to nie je nie také ľahké, lebo že... viedeň ťa pohodí, sme... začnú domčeky, uličky a tam proste nemáš kde si láhnuť. A to trvá 20-30 km tá viedeň a ty už nemáš veľmi kde. My sme mali akože nádej, že pri Dunaji. Lenže mhm. no, tam, ako hovorím, jeden, no. jeden pán nám začal ukazovať, že na nás zavola policiu, že tam nemôžeme spať. No. Potom, keď sme si našli iné miesto, tak zas tam bolo nekonečne veľa komárov. to bolo príčne, Na ďalšom ne? mieste zase boli také tie slizňaky, ale extrémne veľa slimákov, proste, že Proste oh, na metri štvorcovom bolo 25 slimákov, takže tam do rána by sme boli oslizení. No ako takéto blbosti, že nemáš kde. Či Čiže my reálne, sme vlastne hej. úplne prvú noc totálne pohoreli, až sme asi do jednej. Asi no, do 11 sme hľadali, ale bolo to také už nepríjemné, že hneď prvú noc sme krúžili po Viedni. Zbytočné kilometre, asi 20, len sme krúžili hmm. niekde na predmestí Viedne a hľadali sme, že kde by sme akože lahli. Lebo sme podcenili to, že tí rakušenia sú na to citliví moc. Tam vo Viedni. Potom už z Rakúska boli v pohode pri dedinkách a tak, ale v tej Viedni sú na to nejakým spôsobom citliví. že? Ako mám veľmi podobnú skúsenosť, že keď sme boli my s chalanmi, tak vlastne okolo Viedne bol problém a dokonca jednu noc sa nám stalo, že sme boli niekde v horách a pri nejakej také, nazvime to, že hnojovej kope sme no. spali a ráno začalo niečo šuchotať a už kam, streže, kam čo sa deje a vlastne domáca nám normálne takto na tácke doniesla čaj a nejaké akože ráňajky. Hey. Keďže nikto nevedel po nemecky a ona nevedela po anglicky, tak to bolo také, že kámo, že hovorí, že vidíš proste slovenskú vlajku si daj tu si láni za hnoja a príde doma a povie si, že nejaký chudáci zo Slovenska. No, tak ako my to... sme tu viedem podcenili, ako vyslovene, lebo to bolo taký ten hurá systém, že a konečne vyrazíš, konečne ideš si doma, takže ešte stále, takže ešte si taký, že neriešiš vlastne to, kde zahubnom. budeš spať, hej. A jasné, stačilo spať 10 kilometrov pred Viedňou ešte tam na tej hrázi, kde sú len políčka a všetko, uh -huh. a bolo by to absolútne v poriadku, hej. Ale my sme proste, že tak chceme dojsť aspoň do tej Viedne, tak sme tam došli, no a potom, že čo tu, hej, prídu na jej, sme skúsili, to nám nevyšlo, no a bol problém, hej. Ale potom, to, to je taký presne taký ten štýl, že ono človek, keď už si na ceste 5-6 dní, tak už sa tak zacestuješ. Uh -huh že prvý deň, a to je jedno, koľko máš skúseností s cestovaním, vždycky tie prvé dni sú také rozhárané, že nevieš, kde máš veci, nevieš si to vybaliť z brašne po tme, lebo máš to proste, nemáš to naučené. Hej. Potom po tých 5-6 dňoch dní, sa fakt tak zacestuješ a naberieš na taký systém, že nabehneš na taký systém, že už presne vieš v brašňách, čo máš, presne vieš ten postup, čo si teraz v noci vyberiem, už aj po potme to, vieš, to urobíš. to vieš, presne, hej. akože aj za tmy, vieš hej. presne, máš úplne stále rovnaký systém, čo vybereš prvé, čo vybereš druhé. O, neviem, fakt. Uzpovrne, Už to nehľadáš. Hej, zo začiatku to Akokoľvek logicky si to uložíš, ak ti to dáva hmm. zmysel, tak časom zistíš, že to blbo uložené, lebo tam to nemáš po ruke, tam ti to zavadza, tam to plandá niekde, tam to hrká. Teraz po, potom už presne nevieš, nevieš kde to máš. Hej. Opri, musíš oprieť bicykel, aby si sa vedel ľahko dostať k vlastne veciam. To, to, to... A zacestuješ sa aj mentálne potom, že už, už vieš, ako, ako s potravinami, ako s kempovaním, hej, už sa do toho tak dostaneš, už nemáš stres, že kde budeš spať, lebo už vieš, že niekde budeš spať. Zacestovať sa treba a, tu, tu, tu sa dostanem Zahriaca. k jednej takej pre mňa srdcovej otázke, že predsa ste spomínali, je to taký stres a strach pre ľudí, že zažili ste nejaké také skúsenosti, teraz nehovorím len o Viedni, všeobecne z toho cestovania, že spíš vonku, predsa je s tým spojený strach, sú kadejakí ľudia, že keď ste sa fakt bali o život. Mm -mm. Mm -mm. A inak toto mm -mm. bol prvý, že uh, je zvláštne, že pol roka a ani raz som sa v noci nebala, že by som sa akože nejak že by som mala strach niekde mm. spať. Ani, ani jednu jedinú noc úplne spala som jak zabitá, ale možno na predošlých výletoch, akože človek si povie, že je v Albánsku, tak vtedy mm. som sa možno trochu bála proste nejaký vzaj, že to som bola v stresa, celú noc som nespala, ale toto skutočne za tohto pol roka som nemala ani jeden jediný krát pocit, že sa bojím. Mm. Ale zase my sme, alebo teda ja som hlavne v tomto dosť výberavý na miesto, že... Mne sa jeden kamarát smial, čo sme sa s ním 10 dní viezli, taký, čo sme spoznali cestovateľa jedného, že ja furt špekulujem, lebo on bol taký, že on kde prišiel, tam si lahol a bol. Uh -huh. Hej, a ja som taký, že ja špekulujem furt, že poďme ešte o tú kúsok ďalej pozriem. Hej, a že aj to miesto je dobré, ale niečo mi tam proste nesedí vnútorne. Uh -huh. Ale, a to nemôže byť, že akože nebezpečné miesto, len proste mám pocit, že je to zbytočné na očiach a keď tam pôjdem 500 metrov, tak tam to budem viacej zašitý, takže ráno Ráno nebudem tak na očiach, budem že, mať väčší kľúd. Tou tvojou cestovanosťou vlastne už si si našiel taký systém, že vieš, kde zostať, neukazuje sa na očiach. Ano, a že ano. tým pádom je to bezpečnejšie. A niekedy že možno, že si aj sám prídem, že moc vymýšľam, mm -hmm. hej, že to niekedy až tak moc, že do detajlov dovádzam, že už by aj tu bolo dobré, ale ešte ju vytiahnem, že tak pôjdeš, alebo že ostanem tu, ja sa idem ešte poobzerať a prejdem o 10 minút a ešte ju že tak pôjdeš ešte 10 km, mm -hmm. pôjdeš ešte 500 túto za tam ty kríky, lebo to tam je to je lepšie. 10 km. <laughs> no, ale to akože zase 10, 10 km nejdeme kvôli tomu, že by sme, že by sa mi nepáčilo miesto. To väčšinou z objektívnych dôvodov, že ja ale premoklo zase tým, miesto. Tým pádom alebo vola, človek, človek vie, že fakt je v bezpečí, lebo hej. on to ozaj tak, aby úplne všetko to... Sú také veci, ktoré si bežný človek ani nevšimne, že či nejaká lampa na, nesvieti na hej. teba. Lebo ty či, či vedľa zláneš, neni kostol, ktorý proste bude trieskať celú noc. Každých 15 minút. A, a, ja. a fakt, že či, či ráno bude, ja neviem, Ráno či tam hrozí, tráva, že tam niekto príde, bude tam chodiť, alebo... traktor ťa príde zvalcovať, Čiže, hej, lebo že tam to vidia vlastne aj tie hej. skúsenosti z praxe. Hej, že no. človek cestuje, vie a úplne sa zaoberá inými vecami. No je to ako klasi... Ja si myslím, že keby som ja niekedy v živote išla sama, čo asi nepôjde, lebo by som sa akože ako nabála, ale tiež by som už presne tak, ako on vyberala miesto, že aby to bolo aj chránené, aj blízko, no. ako nikdy sme si nevyberali miesto, ktoré by bolo veľmi ďaleko od civilizácie, že by človek, keby sa aj čo stalo, že by nemal nejak možnosť kontaktovať ľudí. Že niek Jasne. niekedy to vyzerá aj, že sme priamo za dedinou, ale sme tak zašity, že... že by nás ale akože nenašiel. to je celkovo stratégia najlepšia, že ísť kvázi za dedinu, ale ešte v dosahu dediny. To je najlepšie. Hmm. Lebo tam je tma, tam už ľudia nechodia, ale stále si niekde v civilizácii hmm. v Že tak nepojem teraz 5 kilometrov niekde do osamelého lesa, nie, že by som sa toho lesa bál, ale proste na čo. Hej, pri tej dedine máš, ráno tam nájdeš obchod, keď prší, tak tam vieš nájsť nejaký prístrešok niekde, nejakú škôlňu alebo volačo, most, volačo. Hej, čiže ono to tak najlepšie vychádza väčšinou, že, že takto. Ale keď sme aj stretli nejakých cestovateľov, tak sa divili, že oni práve že sa snažia čo najviac od civilizácie a my sme sa snažili akože držať sa tej civilizácie, ale Mám pocit, že ku koncu cesty už sme si ako keby vyberali aj miesta, ktoré boli úplne viditeľné, ale... An. Ale to sme boli tak... Presa, to už už po pol roku si už tak zacestovaní istý, že, že no, a už čo taký sa istý, stane, že, že už tie úplne jedno. niektorá a proste tak sa zdvihneme a pôjdeme preč. A keďže spávate v prírode, tak veľa cestovateľov ľudí rozpráva o nejakých, nazvime to, že strety zvieratami. Mali ste vy niečo také, že vás niečo vystrašilo? Aké prása kvičalo pri stane... Ale ja som, ja väčšinou ja spím jak drevo, takže mne to je jedno. On keď je sám, tak uh, spí uh, asi veľmi ľahko a že všetko šuchnutie počuje, ale ako je so mnou, tak ja som nejaký no, ne, ten jeho alarm. Hey, ja, ja spím vtedy, ja vypúštam. on úplne som akože dokáže zaspať hneď a uh, ja sa na každé šuchnutie akože dokážem. Ako občas zobrať. nejaké zviera kopytkovalo pristane, čo hey, nevieš, či je to strna alebo divák, ale občas to zakvičí. Trný. No, ja viem, také... Ale tak čo tam máš? No, najhoršie, je, čo môže stretnúť diviak a ten o teba nejaví záujem reálne, takže... Ale ako ja, sa, ja som sa bála, že vždycky hey. zvierat, ale ako nestalo sa nám ani raz nejako. Ja, ja sa tých diviakov a medveďov, že akože mám panickú hrúzu, ale, ale tak zase som si vždycky zisťovala, že v týchto krajinách to neexistuje, aby to bol medveď. Ja zase vôbec, <laughs> akože ja zase zo zvierat vôbec, ako ja by som bol aj rád, keď prišiel, že človek ho nejako... Neviem. poste. On stále chcel nejaké zvieratko byť. Ja, ja som, ja, to... som, ja mám rád zvieratka, takže kľudne nech príde a ja mu tam najesť. A... OK, takže bez problémov. Hej, úplne že, že, také ne, to, čo ne, si ne, ľudia tak predstavujú, že toto bude najhoršie, tak vlastne ono to v reále ani nemusí nastať. Vôbec. A... Mm -hmm. To akože reálne naozaj, pokiaľ ty, to zviera o tebe vie, ty tam si, týždeň sa nesprchuješ, takže nie si, ne, ne, ne cíti ťa jednoducho určite, hej vie o tebe. Takže to není také, že keď... Alebo vidí len stan a stan je proste preňho nejaká imaginárna istota. vec, ktorú on nechápe, že ten diviak, že tu je nejaký stan. Hej, to je pre ňo, to, je, to je nič, to je stan. Hej. Ja som mm -hmm. proste mala to väčšiu to. istotu so stanom. No. Že proste aj keď som sa... Uh, že možno aj bála, že, že nejaké zviera, že čo keď príde, alebo že sme boli tak nejak viac uh, pri lese. A som si tak hovorila, že no, že tu by mohli byť nejaké zvieratá. Tak tým, že vlastne sme postavili stan, mm. aj to sme ho vlastne stávali až niekedy od polovice novembra, tak uh, som sa cítila proste naprosto bezpečne, lebo tiež si hovorím, že fakt uh, zvieranie je také... Je, ako hlubé, že on, že on, on nemá dôvod stán. teraz rámovať stan a cieľenie ťa tam ísť zabíjať. Proste... Ako počuli sme všeličov, všelijaké soje, no. zvuky, hlavne všelijaké sovy a Takých vtáčikov. Toto... Ale reálne, akože fakt, že tu v tých lesoch nič také reálne nežije, čo byť a malo nejakým spôsobom ohrozovať. Nie sú tu tyranosaury ranosauri alebo levy.. <laughs> Je Není, to jak ale... ten má svoj svet a. A čo, no? Pýtam sa práve preto, aby teda diváci a sledovatelia to, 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 to pochopili, ako to v reále je, lebo mne sa to nie že ťažko vysvetľuje, ale väčšinou tam ten strach je. A teda jeden veľmi známy cestovateľ povedal aj to, že netreba sa bať zvierat, ale ľudí, keďže... Asi tak, dnes... ja to tiež tak beriem, že nemal som zlé skúsenosti s ľuďmi, ale akože ja som na pozore pred ľuďmi, defaultne. zvieratá ma vôbec nezaujímajú. Uh -huh. Poriadku. A veľmi si mi nadhodil, keď si povedal, že tri týždne sa nesprchuješ, tu sa chcem dostať k tej podstatnej otázke, že, že hygiena. A, a, ako to je? A asi by som začal tebou, Peťa, viem, že to možno bude taká otázka na telo, ale ako je to u vás už jen? A to je otázka možno aj od našich diváčok, ktoré chcú niečo také absolvovať. A stále je to taká, poviem príklad, že tabu téma, že je ho rozprávať o tom, ako sa to dá zvládnuť, ako to je v skutočnosti. Ja si myslím, že pre diváčky, ktoré sú prírodné typy, tak je to asi Možno, že väčšia pohoda, mm -hmm. ale akože ja som sa, aj som, ja som sa priznám, ja som nikdy nebola prírodzený typ, že prírodný, proste ja sa rada malujem, ja to poviem, že ja som sa každý deň namalovala, hej, ja viem, že to teraz bude znieť, akože asi to strašne veľa ľudí prekvapí, ale, ale áno, ja som sa každý deň aj malovala, čiže dá sa to. Mhm. Mm proste to chcem povedať tým že nám, diváčkám, že dá sa to, že ako nemusím sa vzdať, ja nehovorím, že som si robila tiene, hej, ale, ale proste nejak nacapkať nejaké ten korektor a tak to sa dá. Ale nie je to také strašné, ako mm -hmm. si všetci predstavujú, že teraz, keď sa nebude človek 2-3 týždne umývať, tak že bude, ja neviem, že fakt bude človek špinavý. Človek nie je špinavý, akože reálne, reálne to som zistila, že asi maximum, čo som si neumila vlasy, bolo 10-11 dní. Mm -hmm. A tie vlasy sú úplne rovnaké, lebo aj tak ich vlastne nonstop nosím v jednom COPE pod prilbou. Reálne možno, že to je o tom, že tie ženy si myslia, že, akože, alebo proste si myslíme, že niekoho, akože reálne zaujímame nad, niekde vonku, ale tí ľudia si nevšímajú, že či má niekto mastné vlasy, alebo či, neviem, fakt... Že človek nejde na tie cesty, aby niekoho išiel baliť alebo proste, že tie neviem, vlasy mi nevadili a to telo mi tiež akože nejako, že to človeku až tak nevadí, že sa neumýva. Zistí to vtedy, keď je v nejakom obchode a už sa cíti, že už to, to ne, už mieste, akože, no. Hej, uzavreté miesto alebo nejaký obchod tak veľakrát som sa cítila veľmi trapne v potravinách, že fakt som sa cítila. Že... Tam sa to začne vyparovať, alebo keď presne, zoberieš presne niekde po dvoch že... týždňovú úbytko a prídeš na tú izbu no. tak tam to cítiš, že oj, je, ale... že vonku, vonku ti to je jedno, vonku sa to vetrá. Už... Keď sa zohneš akože k nejakému regálu, ktorý je nižšie, tak sa zohneš viac k tým svojim nohám a proste máš ja neviem, ja som skutočne asi do polky decembra mala bose nohy v jedných a tých istých uh, sandáloch. Čiže tie sandále už je tak vyzerali a, a to proste či nám pršalo, alebo či sme išli cez nejaké blato, tak stále tie isté sandále, takže tie sandále už... Ozaj, že akože to bolo veľmi cítiť, takže v obchode som sa snažila tak nejak vyhýbať ľuďom, ale to sa proste nedá, no tak Neviem. ako tá hygiena, je to možno prehnané, že človek si myslí, že ozaj sa každý deň musí sprchovať. Reálne sa človeku nič nestane. Mala som špinu za nechtami, no proste, tak som mala špinu za nechtami. Horšie je to proste, áno, keď sú ženy zvyknuté, že si chcú oholiť nohy. V lete sa to dá, aj som spadla do jazera, keď som sa z <coughs> nohy, lebo som sa šmykla na takých schodíkoch, ale... My sme, my sme mali, my sme mali také biomidlo, ktoré by malo byť rozložiteľné, že neškodí prírode. Aj, neškodí ani Takže lete sa vieš, v lete sa vieš, hoci kde v rieke, namidliť, umyť, hej, telo, vlasy, dá sa. A v tej zime to už bolo... V, v zime už to neriešiš, to už sa ti nechce. Najhoršie bolo, že proste človek má jedno tričko, alebo dve trička a vlastne stále sa každé ráno sa oblieka do toho istého prepoteného trička. To tričko proste strašne smrdí, je spotené, čiže potom už ti vlastne príde aj zbytočnosť, že by si sa nejako teraz Ale v lete umýval. je to ešte fur pohode, lebo to je jedno tričko. Stále to tričko vieš vymeniť za druhé tričko. Ale alebo ho aj vyprať v tej vyprať jedno tričko, rieky, hej. ale prať v studenej vode totálne ale, v zime. Ale už v zime, keď máš také nejaké termo na sebe, že aj spodok, aj vrch a ešte na to máš ďalšie bundy, tak to už je potom také otravné, lebo to termo už nikdy z toho, akože ten pod. to tam už, tam už potrebuješ občas, že raz za 10 dní to aspoň dať oprať nejakej verejnej práčovni, lebo mm -hmm. no tam už je to také o ničom. Hej, to, to dáva zmysel. Také to teplé poznáme. termo, ktoré ťa hreje, ale zároveň do neho všetko potíš. Hej, v lete, keď máš voľné tričko, voľné kráťase, tak to znese veľa, reálne. Takže potom pre naše posluchačky, rady boli zodpovedané, myslím ako si, že kľudne. Dá sa to, dá sa to. Ja môžem povedať, že každý deň, aj každé ráno a každý večer som si normálne mala som proste vláčila som to za sebou, tú kozmetiku, takže mala som čistiaci gel, mala som peeling, proste rutina skin care, hej, bola. Čiže vieme, prečo bol nahnevaný, akože každé ráno, že to dlho trvá. Nie, tak to už ale... som si zvykol, tak vyrážali sme o 11, tak to je. Ale do tej 11 sa hey, ale na druhej strane zasa hrdosť, že niekto vás stretne a povie si, že ho, ho, ho vieš, pohľad na žena, tu to niekde z hey, že nechápeš, že <súrť> vyzerá akože v pohode, že to nevyzerá, že by si prešla, alebo že si spala v stane a alebo len tak vonku pohodená, no tak však tip-top. <laughs> tak super, tak ďakujem za úprimnosť. A tu je ešte jedna veľmi taká otázka, ktorá je pre mňa taká ťažká na zodpovedanie, že ako riešite, keď ochoriete, ako to funguje. Ochoreli ste, alebo... Nikde sa o tom nepíše, nehovorí, že čo robíte v takom prípade. Ochoreli, ale bol to v zásade taký soplík nepríjemnejší. Hej, že ako bolo hrdlo, boli trošku priedušky, bol to taký soplík, ale nebolo to, že chrípka, že 40. horúčka. Také vyslovene, také. Ale bolo také, že bol soplík, ale bol až tri týždne a nonstop, že to už človek Hej. nechápe, že odkiaľ sa to bere, lebo nonstop, ale nejak sme to... Tak no, väčšinou sme to vyriešili tak, asi dvakrát sme boli takto, taký nachcípaní. Tak sme to vyriešili väčšinou tak, že sme išli na deň, na dva na nejaké ubytko. Mhm, čiže... Z zvolnite stempa, oddychnete si a... Vyslovene ide odopi. o to, že trošku, že len ležať v posteli a nič nerobiť, nech sa to neprejaví ďalej. Ale ono to je tak veľmi, akože nepomôže, že tie dva dní nepomôžu až tak. Akože ja neviem, čo by sa stalo, keby sme nešli na tie dva dní, hej, že pomôže, nepomôže, že ty síce máš pocit, že nepomohlo, ale možno vďaka tomu to neprerastie do niečoho väčšieho. Ale tým, že človek nemá teplomer, tak uh, nerieši, či má teplotu. <laughs> ale nemali sme teplotu, zase sme cítili, to by si cítila podľa mňa teplotu. Akože, ale to je najhoršie, lebo, uh, celkovo proste, keď je človek chorý, tak jediné, čo chceš je proste zahrábať sa do postele, lebo je ti na nič a chceš, chceš proste ležať a nie, ty musíš proste, ty, ty proste dáš tých 80 kilometrov aj do kopca, a aj za dažďa a to nevadí, že si chorý, proste nejak to vypustíš že nie je to taká priorita, ako keď je človek doma a má čas nad tým rozmýšľať. Akože to... je ti zlé, a, ale toto to proste, ako keď má žena ja svoje dni tiež, akože možno, že tie niektoré, ktoré majú nejaké bolesti alebo niečo, proste prvé dni, tak nebudeme kvôli tomu sedieť nie. niekde, akože a teraz čas ide alebo tak, tak... Proste ideš, musíš, ne, nejak, nejak to vypustíš, proste musíš, neviem. No, ako už sa potom nad tým tak nezamýšľaš, že, že veľmi... ako teraz a čo, aj tak, keby sme niekde boli, tak to, na to ubytovanie sme veľmi nechceli míňať peniaze a čo, budem sedieť niekde pod mostom. A ako bude mi lepšie, to staráčej proste. Ja som povedala, že poďme radšej ďalej, spravme aspoň 40-50, stále to je viac ako by sme mali byť pod mostom. A čo tam budem? Budem sa nudiť pod mostom, lebo človek proste nemá čo robiť a akože dá sa, dá sa podľa mňa aj v nejakej takej bolesti. Nehovorím, že sú to nejaké veľké bolesti alebo veľké, ja neviem, že a bolesť hlavy, hrdla, tak si zakašle alebo ide pomalšie, ale Hej. ide stále dopredu. Koľko je tých krajín? Tak vo všeobecnosti sme sa bavili, že ktoré ste precestovali je ich viac ako 40 určite. No. Spolu alebo podľa toho, že či spolu alebo iba on sám. Tak keď spočítate, že koľko máte spolu... Keď to spolu, celé dáme skupané. dokopy, tak podľa mňa do tých 40 to bude. 40. Mm -hmm. A pýtam sa preto, že v veľa cyklistov sa veľmi, alebo teda diskusia je veľmi taká intenzívna, že ako je s dopravou, akí sú vodiči, bezpečnosť a tak ďalej a tak ďalej, že keď to porovnáte, alebo poviete tak, že precestovali ste veľmi veľa celú Európu, a tak ďalej. A že kde ste sa cítili najbezpečnejšie na cestách? Nemecko. Nemecko je veľmi Holandsko. fajn. Holandsko, samozrejme. Takto, vo všeobecnosti ten sever je fajn a od severu na juh sa to zhoršuje lineárne. Čím si už tým je to horšie. Okay. <laughs> aj, aj v danej krajine, akože napríklad, že Francúzi v Normandii a v Bretanii sú úplne v pohode a Francúzi na riviere, dolu. Pri stredozemi sú úplní magori. To bolo asi, ja neviem, taká konštelácia tam bola a to bolo des. Hej. Takže, a pritom sme sa do Francúzska tešili, že Francúzi jazdili v pomal pohode, hej, keď sme sa už vracali druhýkrát do Francúzska. Mm. Takže ono je to také, no ja za seba môžem povedať, že najhorší šoféry boli asi mm, mm. Rumúni, Gruzinci, <laughs> To je taký, akože tam je to, tam je to samovražda to na tých sa nechytá nikto. A... <rý> Takto, keď hovoríš, že na nich sa nechytá nikto, skús opísať, že ja neviem situáciu, hej. Tak, ja neviem situáciu. Oni napríklad veľmi, gruzinci predbiehajú štýlom, že tam ide jeden kamión, predbieha druhý kamión a je mu jedno, kto stojí v ceste. Hej. Čiže ty, keď tam ideš ako cyklista, o neho nezaujímaš. Proste ty sa máš vyprátať na bok. Lebo proste vidíš, že ak na teba idú dva kamiony. Jeden 80, 83, hej? Napríklad. Okay. A Rumúni zase tí vôbec nedávajú priestor pri obiehaní. Kamiony vôbec. To, keď som videl rumúnskych kamionistov, tak som sa fakt vyprátal na bok. Lebo oni idú 20 centy. Mm -hmm. Tým je to úplne jedno. No a potom jazdia, rýchlo jazdia, besne, tak je to také. Je, že Napríklad v tom, v tom Nemecku tam predsa trošku tú nohu plynu dajú, dajú väčší priestor. Ono to, ja na napríklad, mne sa veľmi ľúbia, veľmi ľúbi štýl jazdenia Maďarov. Mm -hmm. Napríklad, podľa mňa Maďari sú jedni z najlepších v Európe. Možno veľa ľudí má iný názor, ja neviem, ale za mňa Maďarsko je úplne v pohode, lebo tam väčšinou tí ľudia jazdia 70 a dávajú priestor, že sú fakt kľudní. Možno je to tým, že majú rozbité cesty bočné, tak tam nechodí až tak rýchlo, ale fakt, že za mňa Maďari je úplne v pohode. Mm -hmm. Hej, a Ale napríklad... Pánili tiež nič moc. Oni proste sa so no. strašne hrotia. Že oni aj vidia, že oproti ide auto a on chce obehnúť nejaké a ešte sme tam aj my. A on, proste, on to proste, on, on musí, proste dať, hej, on on to musí dať, on to musí dať, on to skúsi. ešte boli horší ako Španieli. Portugálci tiež. to, Portugálci on, on on to je o horšie. A tu úplne vidíš, jak sa proti tebe rúti, lebo on obieha nejakého a to, to je A stalo sa, vás niek stalo sa vám niekedy, že vás niekto úplne na a vytlačil cesty, že si musela zaskočiť z bicykla? alebo musela No v Francúzsku, kamion, ne? Lebo no, tiež to chcel to dať. No, Kamilista, ten, akože mi ukázal aj prostredník, lebo tak on bol trošku vpredu a ten silou mocou, akože sa dal tak na kraj, potom už bol aj semafor, že červená, hovorím si, že však budem musieť zastaviť, že tak budem vedľa neho, a som mm -hmm. sa mu pozriem do očí, že akože, či to myslel vážne, ale on sa schválne dal dokonca aj za čiaru, mm -hmm. že on sa dal tak blízko, lenže tam bolo ešte akože, tráva. A ja som samozrejme, tiež mi to nedalo akože nejaké ego, hej, tak som išla po tráve a som sa snažila, že prísť k tomu semaforu, aby, aby sme akože zostali na rovnako len blikla už zelená, čiže sa rozbehol skôr, než som k nemu prišla akože vôbec zarovno. Ale ten sa teda fakt postavil tak, že by tam neprešiel nikto. Tam už bola fakt len tráva. Akože to... Tak ale on nečakal, že ja s tým naloženým bicyklom pôjdem aj po blate a po tráve len aby... A keď no, oni zel... akože ja som úplne vypozoroval pravidlo, že väčšina tých šoférov rozmýšľa 30 metrov dopredu. Uh -huh. že oni proste vidia teba na bicykli, tak oni dajú do toho všetko, aby ťa obešili. Úplne, že všetko do toho dá. Či je tam malá medzera, či je tam veľká medzera, proste. Či má staré auto, ktoré ledva ide, alebo má nové auto, proste on dá do toho všetko, on ťa musí obehnúť. A v momente, keď ťa obehne, tak zistí, že a vlastne ja chcem zastať, ja chcem odparkovať, ja chcem odbočiť, ja tam mám kruhač, ja tam mám červenú, alebo Popor. tam mám druhé auto, cez ktoré už neprejdem. Hej. Čiže úplne ja vidím na nich, že oni nezbytočný rozmýšľajú nezbytočný fakt, že 30 neký. metrov dopredu. Mm -hmm. že stačilo by, keby rozmýšľali 100 metrov dopredu a prídu na to, že tam je červená a vôbec sa tam nemusí vedľa mňa pchať, lebo proste aj tak bude stať. Mm -hmm. Ale on ma, on ma proste musí dať, v momente zastane na červenej a jediné, čo sa stane, že ja ho zase vrátim, obehnem ho a proste som pred ním na tej červenej. Hej. A vôbec sa neposunul nikam, hej. Ale rozmýšľa 30 metrov dopredu. A toto robia akože všeobecne šoféry všade. Či no, už je to na Slovensku, alebo kruháče. v Európe. Oni tak, mám pocit, že podaktorí... No španielské kruháče, to bolo Oni sa zastavia pred kruháčom, aj keď nič nejde. Pritom, akože môžu na ne ísť plynulo, však vidia, že nič nejde, ale oni Nej. tam proste zbytočne zastavia. U nich je kruháč stopka, takže on zastane na kruháči, a zase samozrejme, najprv ťa musí obísť tesne, aby mohol zastať na kruhači pred tebou, či ťa zabrzdí. Hej, zablokuje. Hej, a ty, ty sa rozbíjaš s 50 kg bicyklom zase, pričom by si krásne plynulo prešiel. No ale to je zase to, čo hovorím, že oni rozmýšľajú 30 metrov dopredu. Čiže, čiže či... asi aj toto je taká alchymia, že čím no. viac cestujete, tým si to viete nejak nastaviť. Hej, že asi niektorí ako sú skutočne zlí, ale niektorí boli aj takí, že na nás zatrubili a zakývali, no. alebo ukázali palec hore z okna, alebo proste povzbudzujú do kopca niektorí, ale buď si myslím, že to sú takí, ktorí asi aj jazdia na bicykli, alebo sú cyklisti, alebo, alebo im to len príde že možno úžasné a obdivuhodné, ale, ale niektorí sú skutočne, že človek má pocit až, že zlý. A hlavne, hlavne to, že koľko tých šoférov skutočne vidím, zo 100% vidím 90% pozerať do mobilu. Čiže, alebo telefonovať takto z mobil, ako to je proste, ja sa skutočne bojím. A potom, keď vidím, že za mnou je nejaký veľký kamión a videla som ho predtým, ako vychádzal z nejakej zákruty a jak vychádzal zo zákruty, tak takto čumel do mobilu, tak ja sa potom bojím, že za mnou je niekto, kto ano. stačí, sta, tam stačí sekunda a proste pozerajú do mobilu, že ne. fakt niektoré strety boli také, že No bo, bojím sa. No, vodiči sú asi, no to, z toho sa človek ozaj bojí viac než zvierat. Nie, akože toto bolo reálne, kde, nejakých, akože, kde ne, nebojíš, minimálne v Európe sa nebojíš, že ťa niekto okradne. Hej. Ani zvierat sa nebojíš, no najväčšie, či hrozí sú tie Sú tí vodiči, hej. to bolo asi najviac, čo aj moji rodičia, a keď mi hlavne, no. že nech si dávame pozor. Jasne. Čiže... A tu sa dostanem k otázke pre, Laci, uh, pre Laciho. Ako sa dá prejsť taký Istanbul na bicykli? lepšie ako Bratislava. A tu nám o tom porozpráva. Lebo keď som šiel do Istanbulu, tiež som sa toho bál, že to bude chaos. Ale v zásade to bolo absolútne v pohode, lebo tam mali nastávanú trojprúdovú cestu ešte so širokou hranicou. Takže v tej trojprúdovej ceste tam sa zmestili všetky autá a ja som šiel ako pán v tej jednej kránici širokej. Tam bol odstavný pruh kvázi, hej, že to bola trojprúdovka s odstavným pruhom. Uh -huh. Takže do Istambulu úplne v pohode a potom už keď prídeš do mesta ako takého, že prejdeš všetky tie saborby a už si priamo v priamom meste, tak v meste všetci stoja, alebo sú v zápche, takže ty za na bicykli úplne v pohode sa tam medzi nimi preklúčkuješ. Ale ja by som k tomu tu akože bonzla nalaca, že zase on je ako veľmi agresívny cyklista. A toto bol väčšinou akože náš nás, nás, nás spor, mm -hmm. že ja som proste ten pravidlový typ, ten proste dodržiava. áno, serverál. proste ja a mesta, on skutočne akože, on sa v tom ešte vyžíva, že môže nejaké auto proste úplne len tak akože ešte mu zavadzať schválne a, <laughs> a, a proste obehnúť ho po inej strane. Ja proste vidím auto tak, ja neviem, ja mám veľký rešpekt, ale on akože skutočne pre neho jednosmerky neexistujú. <laughs> Takže on ide, no. Čiže je vycvičený situácia. Je vycvičený veľmi. A akože podľa mňa tým, že presne... A ja s takým kurier, kurier, štýlom, že, že ja sa potrebujem dostať z bodu A do bodu A e, najkračšie a najrychlejšie. Okay. A všetko ostatné ma nezaujíma. Je v tomto taký veľmi, že ja, ja sa, ja sa proste bojím, ale on... má na jednej strane je to dobré, lebo tak dostaneš sa skutočne všade a, a a možno práve preto mu asi ani nevadil ten Istanbul, lebo ja by som tam asi umrel. Ja som si to užíval, ja som sa tam v Istambule práve že naháňal, a jak tam všetci stáli, tak e, ja som tam išiel, nejak som tam štrikoval medzi tými autami a boli tam nejakí domáci tiež na bicykloch, tak my sme sa tak nejako hecovali a navzájom sme sa tam naháňali medzi tými autami, takže... Čiže láci 50 kg km, 50 km bagli z domácej No, to chúri. som mal iba 20 kg bagli, to tak. bolo v pohode, ale... No a to baví, ako ja s tým nemám problém. Aj, a to je to, že jeho to ešte aj veľmi baví. Pre mm. ako, že ja mám to videnie to, že proste ja vidím, čo sa deje okolo, viem to odhadnúť. Myslím si, že toto zvládam. Hej, že mm -hmm. Ja sa nebojím toho, že by ma nejako zrámovalo auto v meste, lebo ja tam si to viem celkom odstriehnúť. Z tých aut máš v podstate problém skôr na tých cestách. že Keď si niekde, kde mimo mesta, hej, mm -hmm. kde reálne oni idú nejakou rýchlosťou. Áno. V tom meste to vidíš, že ide o nejaké... No musíš ja mať oči všade, ale dá sa to... Niekedy sa bojím, že on to vie odhadnúť pre seba, ale on to nevie odhadnúť pre mňa. Predsa len ja mám nejaké oneskorenie, jak ja nemám také, také vyvinuté veľmi reflexy, že on proste hneď vie, že a, a noha na len ja tiež, kým to rozbehnem, ten bicykel a niekedy si možno neuvedomuje, že ja už by som to nemusela stihnúť na tej ceste, mm -hmm. tak ja preto radšej zastavím. He? Ale toto sa nám stalo v Albánsku, že ja som bola vtedy zhrozená. Že to bol v Tyrane, tuším, a tam tri prúdy, všetko a on teraz sme sa rozhodli ísť doprava, tak ideme doprava a, a preboháže a to teraz chce všetky tieto tri prúdy, no a čo? Akože oni aj tak stoja, tak sa preštrikujú, tak tady to bolo, akože sú to pre mňa stresujúce situácie, lebo ja som pravidlová a on nie je. Ja mm -hmm. som taká, že nie, Ja, ja sa tý... nedokážem pozerať tri minúty na prázdny asfalt, a na, len a, a preto, že tam vať? bliká nejaká červená a pritom vidím, že široko ďaleko není žiadne auto. Ja som zase taká, je, že proste nepriroti sa nechcem rýchlo vlak z bočnej uličky. Hey, Keď tam vidím tú bočnú uličku s prehľadom. Napriek tomu dokážete spolu cestovať úspešne, čo je super. no, tak, ale... vo veľkých mestách sme sa vždy porovali kvôli tomu. No, hej, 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 To, toto to bol asi jeden z... Vlastne to bol vlastne to, no. to bol jediný asi bod, kedy sme sa my dokázali hej. fakt hádať, tak to bolo, že presne kvôli týmto veciam. Lebo mne nevadí, že ide, ja neviem, že je pomalšia do kopca, lebo to je prirodzené, hej s tým ťažkým bicyklom. Zvyknem si na to tempo, prispôsobím. Tempo sa dá, hej. Ale to, to, je jedno, že či, či ide ona 4 a ja 7, alebo 6. Proste tam, ani, ani ja som veľa išiel 6, reálne, hej, do kopca s tým bicyklom. Takže tam nemáš čo s tým spraviť reálne. Ale v tých mestách je to fakt také veľakrát, že ja už by som to chcel prejsť nejakým spôsobom, a nedá sa mi to prejsť. Áno, áno. Lenže ono to potom vznikne z toho, že on prejde a on tým, že je hulvát, tak prejde a proste všet, všetok ten krik z tých aut a ten hnev tých vodičov padne na mňa. A ja som proste tom, že ej, ej. <laughs> Či on si to rúti už si vpredu a proste všetci potom tak nadajú mne, že čo ja tam robím a jeho si nikto nevšimne. Vlastne nás raz zastavili aj policajti. Kedy? <laughs> V jednosmerke? Nie, v Španielsku, čo tam prerábali cestu. A ty, ty si, on, on ako že ho si vôbec nevšimli a mňa zastavili, že akože čo tam robím, lebo tam bol proste, pre, presne pred tabulou zákaz, že sa tam nemá ísť, lebo tam bol bager a neviem čo, tak... No, lebo to je presne to, že ja keď takéto vidím, ja tak tam, pre, ja to prejdem a kým sa kdokoľvek spamätá, ja už som prešiel. A, a ja všetci som, ty sú šťastní. Ja zastavila. Ja, že, ty sa budeš okúňať, ja vieš, obzerať a si strašne nápadná tým pádom. A, no, a... a teraz za chvíľu za mnou policajti na motorke mi dačo akože začali. A ja som bola a? v takom strese, že som na nich akože po slovensky. Sa ich normálne spýtala, že dobre, a môžem teraz prejsť cez trávu? <laughs> Takže, no, tak jak som to naznačila, tak ma iba, že poslali, že preď, mm. ale no to tak akože naštvalo by ma, keby ja som dostal pokutu, a on nie, lebo on sa tam akože úplne priamo pred nimi prakticky spravil to isté. A, no. Že on je taký prieskumník a ty vlastne tak uh, máže za ním tie veci a tým, že si taká rozvážna, tak... Uh, tak no ja to... ho brzdím, to by skôr on tak nazval, nie, že máš tie veci. Poriadku. Ja ho brzdím v tomto. No. no. Dobre, a čo sa týka technického vybavenia, bicykla, oblečenia a tak ďalej, tam, tam to ako máte na takejto ceste, že keď by sme sa bavili o tom, že niekto chce začať cestovať, čo potrebuje, čo je také, že musíte mať nič a podľa mňa, že akože veľa ľudí rieši tu teda hlavne asi. Akože takto v prvom za... rade vôbec netreba riešiť. Na začiatok netreba riešiť nič, hej. Pokiaľ akože dobre, asi sa človek nevybere teraz, že z Fleku si nemám skúsenosti a z Fleku idem na pol roka. Hej, keď ideš na pol roka, tak áno, tam už rieš veci, ale väčšinou už vieš, čo máš riešiť, lebo už máš skúsenosti, hej, Už vieš, že potrebuješ konkrétne nejaké diery na bráme, aby si dal konkrétne brašne potrebuješ nejakú konkrétnu karimatku, lebo ťa čaká zima a musí mať nejaký teplný odpor a bla bla bla. Ale keď chceš akože začať, že nemáš skúsenosti a chceš začať, tak stačí zobrať obyčajný bicykel, ktorý máš doma, zobrať ten spacák, ktorý nejaký doma proste máš a ideš. Hej. Na začiatku nemusíš riešiť gramy, váhu, rozmery, ideš na 2-3-4 dní, vyskúšaš si to, zistíš, čo ti funguje, čo potrebuješ. A hlavne vôbec nie cyklo Či to chceš pokračovať v tom a keď áno, tak potom si môžeš investovať do drahších vecí, ktoré ťa už posunú ďalej. Ľudia si myslia, že, že potrebuješ mať cyklo oblečenie a, a niečo, ale práve že všetci Obec. tí cestovateľia, ktorých napríklad aj ja sledujem na Instagrame, ich strašne veľa, tak majú úplne obyčajné Tričko, bavlnené alebo košelu alebo proste úplne hocičo. Nemusí to ladiť, nemusí to nič. Nemusí mať človek proste nejaké značky na tom tričku, aby to Aj bolo. Aj tak sa zašpiniš. Niekde o... si sadneš. Zatrhne Hej. sa to. Tým viac, že čím je to drahší dress, o to človek bude báť. Proste dobre, možno, že fakt nejaké merino, hej, ktoré vydrží aj proste niekoľko dní v kuse, vôbec nevyčistené, ale proste malo by pohlcovať. Či už ale, páchi, používaš či, spanie, ale používaš to na spanie, kde si relatívne stále. čistý, hej do čistého spacáku. Stále tak... relatívne sa bavíme. Hej. Proste nepoužívaš to, že teraz sa v tom potiš do kopca 12 hodín denne. A tu sa mi veľmi hej. páči taká tá vaša autenticita, že to beriete tak, ako to reálne je, lebo teraz predsa je tá doba taká, že aby človek mohol robiť toto, Hej, potrebuje a chcú vyzerať, toto. vyzerať, aby ladila prilba no, k tomu, akože aby že reálne, reálne, žiadna likra, žiadne plienkové gate. Hej, žiadne proste naozaj gať. nechceš byť 180 dní, mať, s prepáčením, vajcia zovreté v plienkových gatiach, to nechceš. Hej, to proste to nechceš. To, Ale to je to nemá asi cenu. najčastejšia otázka. Radšej, že bolí si ku, radšej si ku pohodlné sedlo. Keď máš dobré sedlo, nepotrebuješ plienkové gate. Máš proste obyčajné kraťase a funguje to. Ale ja nemám Hej. ani nejaké pohodlné sedlo, len a... ja vždy hovorím, že zadok toho človeka bude boliť vždy. Či je zvyknutý, nezvyknutý. Proste, že, že či, či chodí každý deň na bicykli nejakú trasu, ten zadok proste po tých 4-5 dňoch non-stop, proste to bude boleť najviac, ale potom si už zvykne. Najhoršie hmm. to bolo tiež, že po nejakej tej malage tých 10 dní, keď sme tam vlastne zostali úplne, že bez bicyklov 10 dní, tak znova ma proste po tých 10 bol zadok úplne rovnako, že... Asi by bolo úplne jedno, či by som mala neviem, aké sedlo vymakané a nejakú plienku alebo neviem, niečo. Proste obyčajné kráťa čo naj, najvoľnejšie, nech sa vetrá, nech tá noha sa dokáže hýbať, určite nie líkru, ktorá proste stiahuje na stene. A, a hlavne e, tiež zo so začiatku, veď ja som tiež proste riešila, aby sa to hodilo k tomu, ale niekedy som proste vylizla naozaj v takých kombináciách, a, a, že proste neladí nič a... To bereš to účelovo proste. A... Potrebuješ Áno, také kráťasné, tak si dáš také kráťasné. Vždycky hneš. mi to v hlave potom tak, že vlastne však nie som tu na to, aby som tu teraz akože bola oblečená. Ako, tak v duchu som si povedala, ja som tu niečo prešla a niekto ma tu ide posudzovať, či mne neladí akože niečo, také ponožky s niečím. Takže... A to je veľmi dobrý názor, akože to si cením, ako to vnímate, lebo ako som už spomínal, je to trošku naopak a Páči sa mi ten váš postoj, že je to o tom cestovaní, o tom, o tom zažívaní tých vecí a nie o tom, čo máš oblečené a kto si čo myslí o tebe alebo o vás. Takže v tom je to super. A patrí, teda takýto názor predpokladám, že uznávate aj na bicykel ako taký. Lebo videl som fotky a posty, ktoré si mal a keď som sa bavil s kámošom, tak povedal, že na hentom bicykli, na tom by som ani na pivo do krčmy nešiel. No vidíš, že ja som na tom bicykli prešiel celý Balkán. A ešte kopec ďalších krajín v Európe. A toto je pre mňa Aj, tá čiže... podstata toho, že nepotrebuješ mať tip-top veci a zoberieš sa a ideš. Čím viac máš tip-top veci, tým viac sa o to bojíš. A uh, ty vlastne musíš rátať s tým, že na takejto dlhej ceste, že sa to zničí, že sa to zatrhne, že uh, nepôjdeš si sadnúť do nejakej reštaurácie, ale proste sedíš na chodníku na zemi, uh, keď prší, tak uh, proste si zablatený a... Ja som prvú polovicu cesty nemala ani blatníky, čiže to ma to dobehlo, že to bola úplne odblata blata všade, čiže... A to je jedno, lebo proste človek je aj tak, no, je spotený a niekto sa spýta, pane Bože, že toľko, proste, že to, koľko mám tričiek, no tak možno mám tri, štyri, ale na, na pol roka, ale aj tie štyri bolo veľa, a to máš presne, jedno, dáš no. si nové tričko, dáš si nové tričko a je za dve, dve hodiny lito. je to tričko je v tom istom stave, presne, ako to, ktoré si to nosil misl. 5 dní predtým. A to sa mi páči Chápeš? ten kontrast. Proste, ty sa nikam neposunieš, keď si dáš nové tričko. Presne. Ty len zničíš druhé tričko. Prež, veľmi sa kúreš. mi páči ten kontrast, že 3-4 tri, tri, trička, aj to je veľa a tam prichádza to, že pol roka. Takže Dole ja tým, si myslím, že ženy, robíte, alebo veľa krát, keď som išla, tak ženy riešili, že koľko spodného prádla proste si ako žena beriem, hej, že proste na pol roka, že jak to dokážem proste nejak hygienicky. Tak ja som povedala, že si beriem asi 8, 8 hm. a z toho 4 som nepoužila, takže vlastne som používala 4 a Jasne. dokola človek si buď prepral, alebo proste ozajno nejak... Tože a na akýkoľvek výlet že keď nie na bicykli, vždycky o, si zoberieš 4 trička to, to čo žijeme, a nakoniec použiješ to jedno, ktoré budeš mať na tretí deň a furci ho oblečeš, keď si chlap. Hmm. Aj tak si nedáš nové tričko. A o čokoľvek je človek mokré ruky, špinavé, prvé, čo spravím je, že... A potom sa mi to stalo, že keď sme boli aj v nejakom meste a sme tam boli napríklad v Paríži a sme tam boli pár dní, a áno, mala som so sebou jedny šaty, jedny športové šaty, proste k, k ním tenisky alebo sandaly, tie isté, čo som nosila na bicykel. A potom sa mi to presne stalo, že už som sa chovala s prepačením ako prasa aj v tom meste, že prvé, čo som chcela spraviť, je, že takto doš, došia, akože rukami, keď som bola od niečoho špinavá, a potom mi to došlo, že vlastne tak akože m m že mám teda šaty, že není to, to moje klasické na bicykel oblečenie, že do ktorého sa len utriem. Jasné. No a keď si spomínala utieranie rúk, tak pekne prejdem k stravovaní a teda vecami, ktoré sú okolo stravovania. Ako to máte? Je tie niečo špeciálne, alebo vôbec to neriešite? Stále rovnaké. Takto, akože sa nás aj pýtalo viacero ľudí, že či jeme niečo špeciálne, alebo čo, no nie. My v podstate sme jedli to isté, čo doma. Alebo že či si nejako musíme zvyknúť na nejakú inú stravu, no nie. Lebo napríklad ja som 80 času, čo ja som raňakoval, tak to bola nejaká ryba v konzerve, či mm. už sardinky v oleji alebo makrela v tomate alebo vola čo mm. také. A v podstate ja toto isté na 80 jem aj doma. Takže vlastne nič sa nezmenilo. Na večeru sme jedli nejaké cestoviny, Stále ktoré cestoviny. na 80 jem aj doma. Hej, alebo jeme, lebo my sme ani veľkí kuchári, nám sa variť nechce, takže väčšinou, keď niečo varíme, tak maximálne také, že aby to uvarilo samo a za 20 minút. Takže... Prakticky stále to isté a najvtipnejšie bolo, že keď sme sa tak akože vždycky, ale, ale vždycky sme si položili to, čo budeme dneska jesť. A ja vždy len cestoviny alebo rýžu. Nemala tam, <sík> Neho, tam ne, nebola <sík> absolútne akože... žiadna iná možnosť. Rýža, buď suchá, alebo proste on si začal dávať, že potom kari, Ja buď rýža so konzervovú hrášku. Akože môžeš si dávať rýžu s, s paradajkami, Hráško, s hráškom, s, s kukuricou, s fazulou, proste, ale furt to je len akože defaultne, hey. že rýža že... s dačím, hej. Čiže nemáte ale... to tak ako niekto, že jontové nápoje mieša, oh, To Vôbec, že ako jontový nápoje pivo. Ani, ale... ani len energieťaky, vôbec nie sme na to ani zvyknutí. Dokonca, ani, do konca to... ani, ani koli a pepsi a tieto veci sme nepili. Tu sme boli prekvapení, lebo na iných výletoch sme si to často akože kola, ale na tomto výlete skutočne nie. Keď sme mali chodiť na to... niečo sladšie, tak džús. Väčšinou ráno, že klasicky akože ja, ja, to trošku zaobalím do takého kontextu, že my sme šli na budget. lebo teda nezamestnaný ideš na pol roka, čiže šetríš každé ječko. No a keďže sme šli na budget, tak ja som mal od začiatku plán, že budem variť. Mhm. Takže som si zohnal taký varič na no, drevo, cez ktorý môžem variť. A my sme tým pádom vlastne varili, lebo to je najlacnejší spôsob, ako sa dobre vystravuješ. Žiadne také, že teraz kúpeš nejaké bagety, alebo si kúpeš nejaké hotové jedlo, alebo ideš do reštiky, lebo to je proste strašný overkill, pokiaľ ide o peniaze. Proste normálne kúpiš si za 79 centov cestoviny a dvaja sú z toho najedení. Mhm. Hej. Plus k tomu dáš parečok za nejaké ďalšie zeleniny alebo volačo. Alebo pesto. To bola si pesto niečo. Niečo. My hey, sme čiže... že budeš schopný 10 dní v kuse jesť cestoviny s pestom. Ano. Bez čiže čiže norma je takto, takto ako že sme si varili, no a zase čo najľah, najľahšie uvaríš v polných podmienkach, tak sú cestoviny a rýža. Mm. Ok, varil som aj meso, varil som aj zemiaky, varil som aj praženicu, ale to už je vždy také, že už musíš mať trošku viacej istoty večer, že naozaj budeš mať kde variť. Mm. Lebo niekedy proste nemáš mokré, suché drevo, Niekedy nemáš dobré miesto, kde ťa je prísť, pr proste príliš vidno a nechceš tam rozkladať oheň. Niekde, niekedy nemáš nejakú chuť sa s tým babrať, hodinku. Hej, takže OK, väčšinou skončíš pri, tom, pri tých cestovinách a ryži a už je potom len o tom, že čo k tomu priložíš. Hej. Mhm. Že, Ale ako, tak dobre no. sme nikdy nejedli. My sme si tak pochutnali, že sa hey, za každý sa tešili na tie cestoviny s pestom. Proste ne, ani sme... že Nebolo to nejaké, že máš nejaký ten to nutkanie je z niečo iné. Akože, dobre, ja som vždy hovorila, že už sa teším na také tie iné chute, že keď prídem domov, že čo všetko budem jesť a skončili sme na tom, že hneď druhý deň, alebo kedy my sme si cestoviny, cestoviny, hej. <laughs> akože... <laughs> Presne ale... Pre to je to, že ako čo, do, čo sme doma ale, dva prejste. týždne, tak z toho som už asi 5 krát cestoviny na večeru, takže ako, je, fakt, že ja som nezmenil štýl stravovania, alebo my sme nezmenili štýl stravovania, len sme ho proste prenesli na tú cestu, reálne. Poriadku. A to je, to je veľmi zaujímavé a veľmi také autentické, že to takto je, lebo to je ďalšia, teda ďalšia taká otázka, ktorú ľudia riešia. Ako, čo si zobrať, kde budem chodiť, či idem do reštaurácie, či nejdem, ako budem jesť. A spomínal si varíš na drevo? No ako si k tomu prišiel? Lebo veľa ľudí berie bombu ako jednu. Úprimne, vec. mne sa to prisnilo. A potom som si to vygooglil a zistil som, že to naozaj existuje. <laughs> Nie, ono, totiž to ja som riešil, že teraz budem variť, to som vedel. A nevedel som, že ako. Lebo keď si kúpiš plyn, akože klasicky, že máš bombu. plynovú bombu a na to máš ten malý varič, tak tá bomba vydrží horieť hodinu, dajme tomu, plus, minus. Hej. Takže akým zoberieš vodu, liter, štatisticky, akože čo píšu, merný výkon tam, tak to proste, že trvá 5 minút, dajme tomu. Hej. čiže ty reálne, tebe tá bomba vydrží... A to, dobre, teraz varíš rýžu, tú rýžu potrebuješ prihrievať 15 minút, kým zmekne. To není, že len zvaríš vodu a je hotovo. Hej, takže ty, ak chceš niečo reálne variť, tak ty s plynom alebo s plynovou bombou dlho nevydržíš. To by som musel každý týždeň meniť novú bombu a už posledné 3 dní v týždni byť v strese, že či budem mať ešte plyn vôbec. A či nájdeme nejaký. A či nájdem potom nejaký obchod, kde kúpim plynovú bombu. Takže ja som si povedal, že ja potrebujem variť na dreve alebo na niečom udržateľnom, mm. tak som si povedal, že na dreve. Hej. Viem, že sú aj benzínové variče, ale to ma neláka benzín. Mm. To len smrdí zbytočne a podľa mňa je z toho špina. Tak som si povedal, že skúsim drevo. No, a som tak rozmýšľal, že, že jak na dreve variť, lebo nechceš robiť zase vatru, to je moc nápadné, v niektorých krajinách sa to ani nesmie. Tak som tak rozmýšľal nad tým a mne sa aj prisnilo v noci, že plechovka, taká tá z ananásu, mm -hmm. čo si kúpiš proste pol kilový plechovka ananásu, urobíš tam komínový efekt tým, že vyvrtaš na spodku diery a hore dáš len mriežku mm -hmm. a na tú mriežku si vieš položiť hninec alebo neviem, meso Ešu, alebo, volačo, alebo čo. He? A potom som sa zobudil, išiel som to vygoogliť, a ono to fakt existuje, volá sa to drevkač. A funguje to presne tak, že to je, to je taká plechovka, 20 cm vysoká, 10 cm hrubá, do toho dáš malé drevka, hore postavíš ešus a vnútri máš vlastne ohník, ale ten ohník je izolovaný, uzavretý v tom vnútri. Uh -huh. e, čiže nikto nevidí, že zakladaš oheň, pokiaľ to nedymí zrovna nejako moc, alebo, alebo ti z toho nehrozí, že zapáliš Les, lebo to je proste uzavreté tam vnútri. Čiže to je to taký malý skladný vreckový ohník. Super. A za... Ale fascinujúce ako ho to bavilo. Strašne. Akože no. strašne. To on bavilo videl drievku a on už, on už v duchu lámal tie drievka na tie malinké kúsočky a proste to, on ja to ja, Akože ja som veľakrát varil len preto, lebo ma to bavilo, že som nemusel, ale chcel som. Proste sa mi to bavilo viac ako to bicyklovanie miestami. Takže to je tak, že ráno, keď sa zabudí, sa tešíš na ten bicykel. Ano, a... Nie, ja som sa tešil na to, že pôjdem variť. Aha, Ech. takže ty vlastne ten bicykel celý prekonáš tým, že už pôjdem variť a už si predsa... No, už ako som sa večer ne... tešil, že pojem... a pritom ja neznášam varenie doma, ja ne, nevarím, mm. alebo keď varím, tak fakt také, čo sa za 20 minút same uverí. <laughs> Ale tu ma to bavilo, že tu som sa vedel vyhrať, dať tam nejaké korenie, dať tam niečo. Ja som zistil, čo je to pora, ako sa to robí. To som predtým nikdy nevedel. Hej, hej, no, por, tak, sme heč, objavili. Heč. <laughs> Takže, Ale fascinujúce bolo, že teda fakt ona... dá sa na no? Nechceš ráno kávu, akože ja som aj tak chcel, že však nebudem ho otravovať s tým, aby si... Ale nie, ja ti kľudne spravím kávu, že na tom, na tom váriči. A čo budeš na tom robiť, že však on je kvôli káve. Ale akože ho to skutočne bavilo. Tak to je no a super, že Teda to podotknúť, je. že on ani dokonca kávu nepije, čiže my, do, my ani na O, ani energeťáky, ani jontové, ani žiadne iné nápoje a ona ani kávu. Čiže... čiže v podstate jontový nápoj, je pivo maximálne a inak je to a víno. všetko... Pivo vino Pivo Pivo V poriadku. A ja tiež viem prežiť bez kávy. čože napríklad si myslím, že pre väčšinu ľudí je práve to ten problém, že by ano. si ráno nevedeli dať tú kávičku a museli by ísť možno do nejakej to... kaviárne alebo niečo. A ja, ja tak ja dokážem prežiť bez kávy. Ja Nej. tú kávu mám o no, tri v jednom, tá, tá klasická, taká akože. Láci mi už nadhodil pred nejakým časom, spomínal si, že je nezamestnaný a plánovať a budžetové veci, že ako to teda máte s prácu, lebo predsa len po roka byť mimo práce, že... No, ukončili sme prácu, Ale dvaja. intenzívne sme šetrili, my sme sa o tom rozprávali už predtým. O no, to no, už pred koronou boli myšlienky. To, no, boli prvé myšlienky. Heč, myšlienky ja vlastne už, už tak pred koronou sme začali tak platonicky rozmýšľať nad tým, že Nemusí človek míňať veľa alebo chodiť na nejaké drahé výlety alebo nejako veľmi kúpovať si nové bicykle a nové veci, že proste radšej odložiť a potom už sa to tak chrúmalo v hlave a už to raz prišlo, že Hej. sme to spravili. Čiže vlastne my sme akože tak dlhodobejšie šetrili, nebolo to len tak, že sme sa rozhodli a vlastne celý ten poput bol asi odo mňa hlavne že teda som povedal, že už sa mi nechce pracovať a, a on ani veľmi nechcel opustiť akože svoje pracovné miesto, ale ja som povedal, že však kedy, keď nie, mm -hmm. teraz a, a ešte, ešte klby slúžia už teraz. Ono nechce. je to také, že my sme sa to chystali urobiť, potom prišla korona, potom sme to znova skúšali urobiť, ale sme si tak nejako ten komfort prevážil, že ah, tak ešte nie tento rok a potom, že už keď to tretíkrát odložíš, tak už to zbytočne o tom rozprávaš, už to nikdy nespravíš, mm -hmm. A hlavne druhá vec, že v podstate ja už som mal 40. tento rok, takže už nám to tak ťahá do toho minulý. veku, že minulý, no tak minulý, okay, 28. decembra, takže to tak bolo, že tesne. Ale, ale akože už si tak povieš v hlave, že sa obzrieš za tým 10 ročín dozadu hej, a si tak povieš, že, okay, že niečo si spravil, niečo si stihol, ale teraz akože nechceš sedieť zase v ofise 10 rokov, robiť v podstate to isté, Hej, bez nejakého, nejakého, Ja som není kariérista, že by som sa v tom vyžíval, alebo by som mal nejaký drive na to, že ja potrebujem teraz dosiahnuť nejakú vedúcu pozíciu a budem sa z toho tešiť. Takže robil by som 10 rokov to isté, hej, aby som sa obzrel o 50 za sebou, že a ja, čo som vlastne za tých 10 rokov. Hej, že... Tak, že proste, ak chceš, ak chceš trošku niečo zažiť a zmeniť trošku životný štýl, tak čím skôr začneš, tým lepšie. Lebo čím budeš starší, tým sa ti to ťažšie bude robiť. Hej, tiež keby som mal terajší rozum a možno terajšie skúsenosti a v 30 a začal by som vtedy inak rozmýšľať, tiež už som teraz mohol byť niekde úplne inde napríklad. Hej, že Hej. Niekedy si, tak človek hovorí, že mohli sme začať skôr, ale zase v 30 sme sa Hej, no. ešte ani nepoznali. Akože dobre, dobre to majú <laughs> tí, čo majú proste 20-25 rokov a už teraz uh, za niečím takýmto idú, lebo ich to baví. A. Super. A je. vlastne takého sme stretli. Lebo úplne, úplne sa s niekde s inde 10. môže dostať za tých 15 rokov. Že sme si vlastne hey, hovorili, že on no. v 26 či koľko mal, no. tak, že proste, že je obdivuhodné, že už v ja neviem, 5 na to prišiel, že hmm. toto chce robiť a takto chce žiť, že nám to proste strašne dlho trvalo. Hey. Že, kým sme že, sa že proste opolovali... nie si len v tej rutine zakopaný, že dobre, že teraz chodím do roboty, lebo to tak je a toto budem robiť a v 60 ke pôjdem do dôchodku. Hey. Súhlasím, ale napriek tomu je to obdivuhodné, že ste vôbec ten krok urobili, lebo predsa veľa ľudí vôbec ten krok neurobí. Chrumalo a... sa to tri roky v hlave, zase hej. nebolo to, že nie, tiež nie sme takí hrdinovia, že by sme to hmm. dali z fleku. A zase druhá vec, no... Robi... Myslím, že väčší stres z toho mali asi naši rodičia, no. že, že proste opustíme prácu, bože, čo budeme, že bez práce a robiť hej. a toto, ale... Tak pozri, robiť vieš vždy. A ešte, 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 aj 30 rokov budeme, lebo proste, kým pojeme do dôchodku, budeme mať 70 pomaly časom, hej, takže ako tá, tá, robota ešte proste ťa čaká, neminie a ešte budeš 10 ročia robiť, takže či teraz 2 roky robiť nebudem, alebo pol roka, alebo rok, to je jedno. Hej. Asi niečo, hej, je asi, viac niečo hej. zažiť, ako proste no, robiť. Robiť môže človek vždy. Nemôžem hej. viac súhlasiť, a je to tak. A tu sa spýtam otázku, že je cestovanie na bicykli splnením vášho sna alebo snou? No môj hej. Tvoj Peti? Nehovorím, že táto povrača cesta bol ultimátny cieľ, ale <laughs> ešte väčšie sní, ale akože áno. Svým spôsobom pre mňa áno. Akože pre mňa to bola taká uh, testovacia jazda, že či by som dokázala proste takto žiť. A ja som si vlastne stále myslela, že áno. Ale asi, asi, asi najťažšie bolo teda priznať si, že asi by som to nedokázala. A, a je to skutočne ťažké, presne práve preto, že ja ako žena tak ešte stále sa chcem páčiť a jasne chcem si obliekať šatočky a chcem proste vyzerať pekne a a nechcem každý deň smrdieť a jedno z druhých, akože ono sa to dá. Ja nemám nič proti cestovaniu, ja by som proste išla aj na mesiac, ale, ale akože dlhodobo žiť takto na ceste, tak ja som si vlastne musela priznať, že by som to mm. nezvládla asi, takže, takže nie, že by som s tým chcela skončiť, ale asi pre mňa také v ten dlhodobé horizonty asi nie sú. Čiže... Okay. Čiže, čiže asi, asi to bolo takéto celé, čo som si musela ja akože v sebe priznať, že ja som to strašne chcela a strašne som si predstavila, že tak budeme žiť a, a že, že to bude tak na niekoľko rokov a budeme cestovať po svete, ale asi bude cestovať na to. <laughs> Takže... Ale tu sa mi páči tvoja úprimnosť, ktorá z teba srší, tak to poviem, že vie si priznať a... Vlastne ale bolo to ťažké, lebo tá skúška toho, ja že... som o tom snívala, že to tak bude a vlastne priznať si to, že ešte stále som dosť konzumný typ na to, že proste to nedokážem a mám rada ten komfort a pohodlie. Uh -huh. Takže asi to bol pre mňa asi najťažšie z celej cesty také, že čo mne z toho vyplynulo, že ja som to veľmi chcela, ale zistila som, že proste asi to nie je tak úplne pre mňa. Mám rada bikepacking, pôjdem do toho znova, ale že nie takže pol roka. Jasne. A určite sa vám stalo, že ste na ceste stretli veľa ľudí, ktorí vám dali nejakú, poviem príklad, že ste sa veľa od nich naučili, alebo niekoho ste stretli a povedali ste si, že tento človek je taký, ktorý mi niečo veľké dal. Ak si na takého človeka pamätáte, tak skúste to s nami pozdieľať, či taký niekto bol. A čo boli ľudia, bo... ako takto. Eh, asi by som to nepovedal tak úplne teatrálne, že by to bol nejaký vzor, ktorý ma nejako extrémne zmenil alebo strašne veľa dal. Ale veľa zaujímavých charakterov sme našli, alebo stretli. To určite áno. Hej. Nehovorím teraz, že, sa, že teraz na to budem navždy spomínať a nejak meniť z toho kvo, svoj život, alebo čo, ale akože určite áno, že stretli sme cestovateľov rôznych, alebo aj ľudí, ktorých som ešte predtým na nejakých mojich cestách stretol, ktorí ma nejako sa pretli naše cesty na chvíľku. A jasné, že majú svoje charaktery, majú svoje vnímanie, ty zavnímaš to, ako oni niekedy vidia svet alebo ako oni majú prístup k tomu životu. Takže áno, tam svojím spôsobom sú takíto ľudia, ale ne, teraz nie je z toho nejaký vzor alebo niekto, kdo, koho by som ti vedel konkrétne opísať. Vzor nie, ale akože mňa úplne fascinoval ten jeden typek, ktorý proste ide peši 7 rokov z Číny. Nemec. Toho sme stretli presne Nemca. To ja som odpadla. Ja sa stá, to bolo asi spredzoval. tretí týždeň na ceste. Došiel taký zarastený týpek, káričku ťahal za sebou. Káričku. Káričku. Normálne vozík, ne, taký ne, ručný normálne vozík si ťahal za sebou. A my najprv stres, že my sme boli pod mostom usalašení a najprv, že niekto sem ide, niekto sem ide. A a on, sme tam zakladali no, aj oheň. Ne, a, a on by... už išiel, on bol už, v podstate on už končil, lebo však on išiel 7 rokov, išiel z Číny, peši. A už bol v Nemecku, on bol Nemec, takže on už bol akože 500 km od domu a on už viac menej končil pomaličky. Tak to bolo také, akože... Vtedy si to tak dojde, že... Ty sa proste cítiš, že si na polročnom výlete, cítiš sa jak majster sveta a potom vidíš typka, ktorý je 7 rokov z Číny, tak si hovoríš, že... A strašne ťa to dá dole, <gry> že mentálne. Ja, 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 to čo sa tu ja snažím. Ja, idem nej. náspäť robiť. Hey, ako... He, nič som <gry> Reál, vy ste sa mali možnosť s ním aj baviť? Hey, hej, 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 on spal pod, pod tým istým mostom. Našiel si ten istý most ako my, takže on tam potom spal. On tam mal ešte kamarátku, ktorá už sprevádzala na posledných kilometroch. Takže sme s ním pokecali. Uh, máme ho akože na Instagrame, vnímame Kluzom sa. o ňom aj teraz akože píše, už jak sa vrátil, aj sa ostrihal. Sranda bola presne, že sa 7 rokov nestrihal, takže keď sa teraz ostrihal, tak to úplne iný chlap. Nie, iný ne, hej. Takže áno, takéhoto typka stretneš, tak sa to zmení, jasné. Hej. Ale Alebo... rozprávali sme sa a uh, dal nám jednu tiež peknú radu, že aby sme nemali ponorku, ale tak my sme vtedy boli ešte 3 týždne, týždne, takže my tiež taký majstri ceste... že o, my ponorka nie. Tak on nám jedine povedal, že akože... Preto on cestuje sa, aby máme každý deň, alebo aspoň raz za čas, aspoň raz za týždeň, alebo dvakrát za týždeň, že sa nejak oddeliť tak, že on pôjde na dve hodiny sa niekde možno vybicyklovať, alebo že proste, aby sme neboli neustále akože spolu. Že a možno by sme to tak aj robili, keby sme boli niekde v nejakých krajinách, že by to dlhšie trvalo, ja neviem. Hej, zase ten porok to aj nie, nie až také to kritické. My sme ani byť od seba, lebo akože on no. plánoval také, že my sme si tak plánovali, že... My sme ako mali chodí. také, že ja ju akože v niekde odložím dolu na pláži a ja pôjdem na nejaký kopec hmm. niekde. Lenže reálne, za prvé sa mi nechcelo, za druhé tam ani nejaký taký epický kopec nebol. A neviem, nejak to neprišlo to, nebolo to, nebolo to potreba nejako, neviem. No a potom, neviem, tak stretli sme veľa ľudí. Napríklad sme stretli jedného Francúza, sme stretli na jednom trajekte, keď sme sa prevážali za Lisabonom cez takú mláku. A on išiel na takom extrémne starom, rozbitom, horskom, 26 palcom bicykli. Proste, keby si to z 99. vytiahol z detstva, taký ten svoj horáčik, na ktorom si sa bicykloval. A doskami on to mal, mal proste, zpuchané... on nemal nosič, on mal nejako, že dve dosky takto na krížom nejako cez ten rám a to bol no jeho nosič. Na to mal navešané všetko od surfu po, po nejakú metlu a všetko. A on typek, že on proste je z Francúzska, ide do Južnej Ameriky a že on tam proste chce... Na plachetnici na plachetni ne, Volač, ne, ne, nejaký... Nebol že mních, ale proste mal nejakú svoju životnú filozofiu, že chce žiť nekonzumným životom a neviem čo, že chce na to obracať ľudí a tak ďalej a tak ďalej. To bol mladý chala. Mladý chala, do 30-ky mohol mať. Hej. tuším, sme sa aj pýtali, hej, že mal nejakých takých 28-9. A takto išiel typek, a že jeho kamarád ide na plachetnici z Francúzska, on ide na bicykli do Maroka, tam sa stretnú a pôjdu na plachetnici cez Atlantik do, do Brazílie. A sme sa pýtali, hej. či má skúsenosti s plachetnicou, A ako on, že... že ani moc nie, ale že vie plávať. Tu bola jeho odpoveď. Bol A že vlastne on čak... cez Gibraltar prejde na, na svojom monom uh, paddleboarde, ktorý si viezol. Takže on sa vlastne viezol s nami cez Portugalsko dolu, hej, na, mal prísť uh, k Gibraltaru dolu, alebo teda do Tarify tých 14 kilákov chcel dať na paddleboarde mm -hmm. a potom Maroku sa pokra... A teraz jazdí na Somárovi v Maroku. Asi bicykel nechal v tarife a Ale, na Instagrame na chodí na, Instagrame na Somárovi. Sme si pozreli a fakt zažil aj búrky na nejakej tej plachetnici s kamarátom, to natáčal, akože neuveriteľné. Proste... Ako keď som sa opýtal, či má skúsenosti, lebo dobre, ako ja som suchozemec, hej, čiže pre mňa je ako, ísť cez Atlantik je absolútne nonsens. Možno niekto, kto vyrastal pri mori, tak to berie ako v pohode, ale podľa mňa nejaké skúsenosti tam asi treba. Keď som sa ho pýtal, tak on povedal, že no, Orientuje sa v navigácii, hej, že ako vie, vie vyzna sa v navigácii, to a aj odpoveď, bolo jeho odpoveď, plávať. a vie plávať, no, tak stačí. ja neviem, asi mu to stačí, čo ja neviem, a takýchto typkov stretneš reálne, hej. No ale potom si uvedomíš, no. že vlastne ty si ideš po tých, jo, relatívne, fakt, však to sú hey, všetko krajiny, ktoré sú ty si vyspelé uvedomiš, že ty si a všetko, vlastne, a ty vlastne, ni tako, že ty si vlastne úplne rádový... Vratné. Hey, hey, si hej, vás, ďalej, si tak. úplne trápny v podstate oproti takýmto charakterom niektorých, ktorých stretne, že 7 rokov z Číny a na plachetnici cez Atlantik. áno, keď, keď hey. si to tak, že porovnáš medzi tými charaktermi, ktoré hey. stretneš a zasa si dáš to praviť. Ale koho, tak asi to ne... tak má byť, že vždy stretneš väčšieho borca. Akože nikdy, ne, nikdy, ty nebudeš, aj keď si športovec, nikdy ty nie si najrychlejší. Vždy stretneš rýchlejšieho, alebo... Áno. Vždy stretneš niekoho, kto ťa inšpiruje niečím, že, alebo sa minimálne ti trkne v hlave, že, ó, že ale je krásne stretnúť proste tých ľudí, že majú svoje idealistní a že stále Každý sú ľudia, má, no. ktorí sa za tým dokážu skutočne vybrať a nielen o tom rozprávať a robiť proste celý život proste v, nejak, v nejakej kancelárii. Ja, že ne, neskončíš nebude, pri vzdelaní že... motivačných statusov, ale že niekto fakt sa vyberie na že, takom že je, že je tiež niekde. A to je to najdôležitejšie, vymeniť tú teóriu za tú akciu a robiť niečo, v čom vy Hej. ste taký, nazvem to, že minimálne inžinieri, ak nie doktory Uh, no, Proste, oproti takýmto sme aj stále ešte len uční. <laughs> <laughs> Ale ten prvý veľký krok ste už urobili, čo je super. A teda Olacovi viem, že za pár dní odlieta do Maroka. že Aké sú vaše ďalšie plány cestovateľské? Maroko, potom pár kratších výletov v rámci asi Európy, okolí. O kratších myslím tak, že možno Švedsko-Norsko. Mm -hmm. A po Baltii chceme ísť spolu. A potom by som chcel ísť do Ázie, do Vietnamu. Uh -huh. To je taký ultimátny cieľ zatiaľ môj, že ísť odtiaľto cez Strednú Áziu do Vietnamu. Uh -huh. A Peti, pre teba, okrem Balkánu? Ja, ja ja hlavne, teda akože by som sa tešila na to po Balti, lebo povedal, že tam je rovina, ale to už párkrát sa zvrtlo na to. To už mi neverí, lebo ja aj furt hovorím, že to bude rovina, to bude v pohode a, a ja potom drbkopec. A ja niekedy o ňom fakt objektívne neviem, Mm -hmm. Lebo zase, okay. pokiaľ neštudeš mapu kilometr po kilometri, tak nevieš. Ja mám pocit, Nej? že akože tak málo ľudí uh, povie, že prebicikloval som Estonsko. Hej, že to sú také krajiny, že ano. príde mi to zaujímavé, že proste ano. Je to Čierna diera, ani ja som tam ešte nebol, nikto Čiže... sme tam neboli. Vy teda som aj, to tak niekedy. zaškrkla. Ešte, ešte možno, že ja by som chcela možno ne... Bulharsko alebo teda uh, máme, čo sme stretli na cestách kamaráta Poliaka, tak mm -hmm. za ním by sme asi chceli ísť do Poľska. a a potom ho bude musieť pustiť. Kam ho srdce ťaha. Do Vietnamu. Napríklad. Do Vietnamu. Super. Ale už mi je Afrika vrta hlave, takže... Čiže to... plány sú, to je hey. podstatné, a uvidí, čo a... čas prinesie. Áno. Super, pre, pre ľudí, ktorí následujú, kde vás môžu nájsť alebo kontaktovať, ak by mali záujem, možno si od vás nejaké rady zobrať. Tak máme Instagram uh, Wheels to Dream, sa píše ako Wheels 2 Dream. Takže tam nás nájdú. Takýto je taká naša vizitka. Potom ja prevádzkujem... Tam je to väčšinou, teda v angličtine. Aj, že aj pre snažím čas. sa to robiť internacionálne, ale zatiaľ algoritmus ma nemá rád, takže nemám tam veľa ľudí. <laughs> e, potom mám facebookovú stránku cyklocesty a potom mám vlastne rovnaký web cyklocesty.sk Tam dávam nejaké moje cestopisy z, z, keď napíšem cestopis nejaké cesty, tak to tam buchnem časom. Takže toto sú tri také zdroje. Web, A Facebook. stretnúť, proste jeho, jeho stretnú. hoci kde na hrádzi alebo proste v Rakúsku na všetkých možných cestách. Tak áno, no jazdím, jazdí. akože keď som na Slovensku, tak sa vozím na cestnom bicykli, takže v nejakej cestnej Obybolí. cyklokomunite skôr či neskôr na mňa natrafíte. Super. Na nejaké gruby jazdia vo vlade. A spýtam sa poslednú otázku, že ak by ste nemuseli pracovať, čo by ste robili? No. A otázka je, že či by sme mali peniaze, ak by sme nemuseli ano, pracovať? Ano. Hej? Že ak by ste mali dostatočné množstvo peň, tak ja, čo by ste robili? Tak ja by som cestovala, hej? ale zase nie, nemožno, že takýmto úplne štýlom, ale podľa mňa, keď to človek asi raz má v krvi, že uh, není na ten luxus, tak... Uh, s tými peniazmi by som cestovala, ale tiež tak po tých možno Airbnb alebo hosteloch, lebo m, tam som zistila, že najviac sa človek naučí o tej krajine, že keď je nie je v hoteli, lebo hotel je taký sterilný, ale presne to Airbnb alebo zdielané izby, že akože do toho by som išla. Presne, že by som akože pocestovala všade po svete. A možno, že by som chcela ro robiť rozhovory s ľuďmi v hosteloch. Že čo ich vedie okay. k cestovaniu a prečo sú vlastne teraz tu a to je inak veľmi dobrá myšlienka niečo také začať, tak podporujem. Lacia ty? No ja by som robil toto isté, proste by som cestoval a ešte by som sa staral o zvieratá. Neviem, nemám, nemám, akou formou, ale proste mám rád zvieratá, takže buď by som robil nejakého ošetrovateľa zoo, alebo nejakých dobrovoľníkov niekde, neviem, kľudne budem strážiť nosorožce v Afrike. Keď, keď abstrahujeme od peňazí, že fakt mám čas, tak mm. asi niečo takéto, že by som si povedzme do bicyklova do Afriky, prihlásil sa a pol roka strážil nosorožce, kľudne. OK. Hej. Alebo krmil malé pandy v Číne, mne je to jedno, proste... Super. Ďakujem za úprimnosť. Dnes tu s nami bola Peťa a Laci. Sú to cyklocestovateľi a teda tešíme sa na ich ďalšie zážitky. Bolo príjemné sa s vami rozprávať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ej, my, my, ďakujeme tiež.